Mám dve minúty na to, aby som vbehol do divadla, vybehol na druhé poschodie, dal sa do tréningového úboru a bol 9.00 na javisku. No vysku, mhm. To už bolo nestihnutelné samo o sebe. Mm. Tak som on tak preletel, ja som toto vôbec nevedel, zalomcoval tými dverami, že čo to, to je, že môžete ma pustiť? Stojte, kto vy ste? <laughs> Dobrý deň, kapralík, že pohle, ponáhľam sa na skupinu. To není vy! <laughs> a tak... Presvedčenie to povedal, mm -hmm. že ja na 4 sekundy som naozaj začal mať existenčnú neistotu, že kto ja som. Ale potom dodal, ten už to je. Mm -hmm. No to bude Martin Kapralik, to je môj brat, on tam hrá tiež, že, že, že môže myslieť, že ja som... No ale oni už sú tu dvaja. <laughs> a v tej chvíli si povie, že ja som vám nechcel vysvetľovať, že koľko vlastne kaprali. Ale v okolnosti mám tu rodostrom vytlačený, lebo mám tento problém dosť často. <laughs> Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. A môžeme mať teda tie nohy, čo nemôžeme mať, Frank? Jak to funguje? Je to úplne na vás. Ako je týdete. ono, je dobre mať nohy. Do, akože ja rád mám nohy. Ja mám Doľkoho otvorené toto. nohy vlastniť. Je jedna z mojich naj, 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 najdobrejších vlastností. Akože aj ruky sa celkom, ja som Ruky sú dobre tiež. Ja som teraz v nedelu zakopol o case, takže vážte si nohy, kým ich máte. <laughs> Okej, okay, že pamätám, lebo oni case sú svine... Oni sú okovávané ešte, no. ešte. A presne to som trafil, vieš, tú, tú, tú takú tú guličku, ktorá, ktorá, ktorá tam je na to, aby sa so to palcom Nie, palcom. Tak oh. <laughs> akože... gulička je pre tých ľudí, čo si nevedia, nech ty strihať na palcoch. To je proste... Nech to vyhlamovať. Vieš, čo myslím, že keď je to oble, tak vtedy ti to nechaj tak pekne. Už si si očapil niekedy, že nechaj naozaj, že... Ti bola kapota na aute, že ti tak plápolal? Uh, ja som si ako decko uh, privrel necht do dverí a ja. on mi najskôr mi tak úplne zčernal. Áno. A potom tak otial to, začal pomaličky zliezať. Nice. Potom sa to celé tak otvorilo, už to držalo len takto, akože na klbe, tak to bol asi moment, že... Kedyže... Ja si to pamätám, na maliček, na, na maliček práva noha, ale prísam trikrát. Trikrát, trikrát normálne. Celý odchlopený a len som si ho, že odpadol alebo otrhol. A dorastol mi taký kriplík ten sa mi očko bol dorastol a teraz mám taký, že jak bývalý český prezident, tak vyzerá ten. Ja si Churiná. pamätám, to bola operácia, kedy som mu ocovi, že najviac musel veriť, lebo keď som si privrel prst do dverí, tiež, že mi sa podial, zčernal celý krvou, tak vieš, čo robil môj otec? Zobral kombinačky, do tých kombinačiek kytil klinec, aj, aj, aj. na sporáku na plyne ten klinec zohrial a tým mi ten nechet prepálil. Aj. Aby mi odtiaľ vyšla tá krv a ale... Bolo to, že len ten cuk, pekne to urobilo, tam dierka, tak tá vytiekla, prestalo to boli, lebo už to nebol ten tlak, nechaj si zliezol a prišiel nový Alek. Pamätám si, keď sa ku mne prišiel otec s kombinačkami, ktorý mal, že červený klinec, bo nebolo mi všetko jedno. Štát to Štátu, tu tvoje zdieľa nekončí. <rý> no, nie, <rý> nie, no, proč to nejde? Najdéži... Ty ja natierať. <rý> <rý> šoferovať vieš, hej, tak využijeme tvoje schopnosti a zavez ma do špitála. <rý> Není také zložité, že hej? Mm. Potrebuješ ten Klint Houtok, to, Vieš, ako Megon na Vždy som to chcel vyskúšať. Klo, Počítaj, ah. neviem, či si ty ešte pamätáš, ale keď sme žartovali ešte prvýkrát o tomto, tak sme tak žartovne vymysleli, že challenge nepustíme Kuba slovu a teraz mi napadol lepší challenge. <túž> Nepovieme nič celý diel. No, Už to Dnes sa priateľka pýtal, že akože a o čom sa chcete baviť. A že tak ja tak nejak dúfam, že proste Kubo ma nepustí k slovu a, no, a vlastne diel je vybavený. No tak ale vieš, je dôležité povedať, že začali sme veľmi dobre. Málo čo je tak dobré ako trhané nechty ku, Vianociam. Vianoci, čo to? Oni teraz večeru, alebo tak. Kedy, Frank, kedy je premiéra? O ok, okay. Máme nejakú časovú premiéru? O 6:00 zvyknem. A, o 6:00. Výborne, na akurát. Namiesto Perimbaby. Mm. alebo Mrazika. Well. Perimbaba, viete, že dvojka bude už? Čak už je? Už je? Už je to naozaj, že to už... Ja som ano. myslel, že to sa nikdy nedokončí. Nie, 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 už je vonku. Ona je jednotka. <laughs> no. Keď Jakubisko zomrel, tak vyzeralo to, no, že už oné, ale tak akože... Nie, tak všeobecne to vyzeralo, ale tak... aj keď žil, že sa to nikdy nedokončí, no. Je mu ukradli tie disky, nie? Či čo, aj techniku nejak, to si pamätám, že bol taký... Čo? V aute mali odložené kamery a techniku a tak a niekto akože udrpil veci z toho auta a, a im aj disky, kde mali akože natočené už akože dosť veľkú časť filmu. Tak to museli potom pretáčať ešte. Kam to predáš? Čo, techniku? No do akej záložné ty dojdeš, že prosím vás, že mám tu nevydanú Perimbabu 2, čo za to, čo, koľko dáš? Koľko dajte teta? Tak ale keď krátneš, tak nevieš, čo je na tom disku, vieš? Hej, tam ideš proste po ten disk. Po techniku. Tak no, zase vieš, komu si je... to ukradol, vieš? Ja z Jakubiska si nepomíliš, vieš? Že jak vyzeral typek, čo ste mu to ukradli? Má taký klobúk a kožu? Kuba, mne, mne ukradli scénu dva, dve noci pred premiérou a tam boli také veci, že porisko zo sekery, deráva kožená aktovka, prázdna bednička na pivo a takéto voľby. No to si čo hral? To bol Aniel, nehral, to mm -hmm. som režíroval, to ešte bolo... Fú, to 2008. kde, taký nejaký... Kde skadal, to ukradli? Uh, vieš, čo to bolo, t uh, lebo tá premiéra mala byť v vtedy ešte to bolo Ahačko, to dnešné, ticho. A oni mali strašný problém so skladom, však čo vie povedať. A my sme tam mali dosť veľké veci. Vieš, čo, ty si tam žil vtedy? Alebo čo? No, no, ja, ja, ja tam žijem je, je, je. No, A fajčerenie momentálne, že sklad asi dvoch inscenácií. Tak nás, tak nás Monika Korenčieva poprosila, no. že, že čo najdlhší čas, že by tá scéna mohla byť mimo divadla, tak nič drobný môj produkčak vtedy e, zariadil u nejakého svojho kamaráta na Košickej v nejakom bytovom dome e, dole v pivniciach. No a v nedelu mala byť premiéra a z na sobotu vykradli proste tri kopky vedľa seba. Mm. Medzi iným tú našu. Toto je ale odkedy bývam na dome vlastne tak stáva sa mi tak trikrát do roka, že mi niekto z mojich divadelných kamarátov alebo spolužiakov napíše, že čau! Vy máte ten veľký dom, vieš čo, len taká malá scéna, také detské divadlo to je, iba, iba, iba také, že štyri paravany. Hovorím, ja ne, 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 nechcem mať nič doma, také je do svojho A parta. úplne, úplne najsmutnejšie na celej tejto historke bolo, že tam som zažil prvýkrát, kedy, kedy no, normálne, že mozog Firewall napríjme odmietol informáciu a to bolo, uh, totiž tú scénu mal Mišo, uh, nie ty, ale drobný, doviesť v sobotu ráno strašne meškal a napísal mi len sms že uh, bude meškať, vysvetlím prišiel a tam my sme dali vyrábať takú, z, z, lebo to bolo o rodine, ktorej povodeň zobrala dom, tak žili v garáži, hm. tak som chcel, aby tam mali že zadné sedadlo z MBčky zvárené na takej konštrukcii ako gauč. Mm -hmm. A to, to, to zožralo asi polovicu rozpočtu celej inscenácie. <laughs> A strašne som... Čo, na... neslúži ako fakt tomu, že ako dobre to bolo spravené. Slúži to ako testament tomu, ako málo mala tá inscenácia peniazy. Stolička je základ scenografie. Vždycky si musíš položiť aspoň jednu do stredu, nech máš čo obchádzať. A keď, a... To mal, keď, To mal, keď, to mal doviesť, tak ja u... prišiel s prázdnymi rukami, ja som sa nadýchol, lebo vtedy som bol ešte nervný, vieš, veľa energie, že ho strašne sprdnem, ale stíhol mi do toho nadýchu povedať, že Ondrik Pruser ukradli nám scénu. Takže, aha. A kde je sedačka? No, že tu nám ukradli tiež. Aha. A kedy ju prinesieš? No, no, no neprinesiem, že ukradli. ukradli ju. Aha. A kde je? <laughs> no, no, nie, 5, mi, 5 minút nie, nie. mi trvalo pochopiť realitu, že naozaj toto sa deje. Že ja tú sedačku už nikdy v živote neuvidím. Pričo ja som nikdy ani nevidel. <laughs> A si vezme si, že si ten zlodej, Že ty si rozhodnutý niečo ukradnúť. A idzie to jedno. A za, a za. Masz być otwórz tu garaż, Krista. A, ja tera a, a teraz máš niekde tak jeden, nie, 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 niekde môžem. odloženú proste sedačku zembečky navadenú na joklovej na Nemáš to, to komu predať. Strašne hey. si sa s tým je, Ale musíš, keď už si raz proste... <laughs> a a, a nedojdeš domov za ženou bez výplaty. Proste Ježi... to čo bolo... máš? No sedačku mám, no. To bol polský film Chlopaky nepláča a tam mal mafian doma... Počkej, to je ten svoj obľúbený. No, no, no. no, áno, áno, to je Boba tam... Nešpi. No? Áno, a tam mal, mal mafian doma, že... De a jeho syn sa ho pýta, že to je Že to tvoj brat? Že naozaj sný brat? Nie, nie, my sme ho zobrali v rámci výkupného, ale nechceli zaplatiť, tak odtedy s nami žije. Ty presne, ak to máš teba sedačku z MPčky. No. To je tiež, si predstav, že fakt, že niekoho unesieš a akože oni nedajú to výkupné, no. ale ty zase to srdce zabiť. Mm, a pustiť tiež prosto zne, lebo pustíš prvého, po, povieš, potom už by točne budeš ty ďalšie chytať, než on púšťa, tak počkáme chvíľku, ne? No. A vlastne, žena si ho celkom zalúbila. No. A reálne postupné... Pomôže, nechrape. <laughs> Poďme začať. A však my sme už začali. Hej, tak ale Ty meškaš, daj sa dokopy. <laughs> oficiálne. Ideme oficiálne začínať? No, tak ja tak vás predstavíme hosti. Na čo? Nech si to zistia sami. Normálne, vieš čo, poďme. Ty vieš čo, keď tu... porušiť všetky ja viem, že ke, ke, keď, googlíš kemku, tak niečo vygooglíš, ale skúsal si to dať do Google jasaň. No to ti nájde. Krásne drevo. To, ti, to ti, nájde toho bývalého uh, Krásne drevo. No, ministra, či, ministra, či, áno? či, poslanca, či čo to on bol, no. Ja teda, jasaň, znova, no to je nové, ne? No. Ja Teraz bude znova určite. Ja vôbec učiť. netuším. Čak on smerak, nie? Alebo niečo také. No, tuším. No, tak... áno, myslím, že... On to, že to je... Bol, bol smerak a mal prúsa a musel hlasak. vstúpiť. Áno. Bude naspäť. <laughs> Doslova, čo som odpočítal. Marec, február, maximálne. <laughs> bude naspäť, bro. Čo si? Čo si pôjdu? Reálne existuje... No, nič, to nemôžem asi takto na záznam hovoriť. Ahojte, vitajte! <laughs> No ideš, máme veľmi špeciálneho, špeciálneho. Čaute, vítajte pri našej špeciálnej aj epizóde, je to špeciálna epizóda, ktorá vychádza je 24. decembra, Decebra. Decebra, vy všetci uh, s, s, máte sviatky, radosti, hojnosti, pokoja, Vianoce a Vianoce a ešte niečo, niektorí máte chanuku, niektorí čerci, má, čo majú ľudia, chalupu máte niektorí. Nie, niektorí chalupku iba, niektorí mm. maximálne smreka, ale... Podaktorý službu, Podaktorý práci. Podaktorý máte službu v práci, pokiaľ máte prácu, sme na vás hrdí, lebo ste, ste chrbtica spoločnosti a zobrali ste prácu aj na Sviatok, ktorý ináč je voľný 24. Áno. Áno. Jasné, že je volno. Pre... 24, 25, 26 je voľno, je Štedrý deň, Sviatok Vianočný prvý, Sviatok Vianočný druhý, takzvaného Štefana. Ale keď chceš pracovať, môžeš pracovať. No? Mm, podľa toho, kde pracuješ. No ak, pracuješ Ať... v, v hypermarkete, tak 25. nemôžeš pracovať. To je proste hlúpe. Môžeš pracovať absolútne. na benzínke. No. Alebo, Čiže, alebo... Čo, ľudia, čo fakt chcú Alebo robiť, policajti, a, hasiči, a, zdráno, a no. toto to, chápem, ale ty to majú skôr tak prikazané, veže že mám tú službu, oh bože, som nahnevený. Ale normálne... Ja ty myslíš keď... taký, že sa rozhodne, že proste ja, ja chcem, pracovať. Ja chcem robiť, chcem byť užitočný v tento deň. Práca je zmyslom mojho života. No tak to máš, to máš väčšinu živnostníkov, lebo na to, aby poplatili všetky účty, tak nemajú na výber. Mm -hmm. Makáš. Ale 24. sa skvele pracuje, lebo vieš, každý teda pokoj, nikto sa neotravuje, všade je kľúd. Fakt? Môžeš si sadnúť. No, ja mám to... furt také, prídi, šalac spraviť! ale ty nebývaš sám, čo? Nie, no akože bývam, hm. ale na mňa sa chodím k naši. No, zhruba okolo nejakej šiestej je preťažená mobilná sieť, takže ani nikto sa ti nedovolá. Mm. Akože... Ja no vtedy tak, no. chodia tie, tie, one. Oh, A tie počkej, tie už sme estreský. začali teda oficiálne, či? Ja neviem, už <laughs> tiež. Je... Letí striga na metle, na jebna vo vetre, či je, jak to... Čo? Chodia... No to je Vianočné, uh. vies, že... Keď, no neviem, tu to konkrétne neviem. Keď sa ti zvonček, tak si práve poje pojanočný stromček. Či nie, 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 je a sem... to sa už 25. ráno chodí. Nie, nie, to chodí 24. celý deň väčšinou. No, a väčšinou, že je toho, Aha, že hej, príde, no. že neznáme číslo, ti pošlo toto. Že, to je to dosť vulgárna SMS-ka na to, aby mi chodila cez deň. Očakával by som ju po 10. Veci. Ale tak chodia aj tie pekné, že sviatky, radosti a pokoja. A to sú denné SMS-ky, no? aj, ale tie chodia máme. No dobre, a máme tu veľmi špeciálnych, špeciálnych, špeciálnych hostí. Je to Míšo jasan, veľký potlesk, Francis, ďakujeme. Nechaj dozniť, nechaj dozniť o mne a ešte jeden. A Johan Sebastian Bach, sú to dvaja ľudia, ktorých máme extrémne radi a vážime si ich. Sme veľmi radi, pán Bach, že ste prijali naše pozvanie. Vieme, že nedávate rozhovory už na istú dobu. No ja, no ja, z mŕtvych o tomto čase. Celkom egocentrist, vieš, akože, nevlastne to na veľkú noc. Na veľkú noc? Áno, teraz sa narodil si stať Ježiško. mŕtvych na veľkú noc. To sa nepatrí. Hej, to sa nepatrí. To, je celá felakov. To, že obsadené. to, je už... jeho štúk, Takisto ty, čo sa narodia na Vianoce. E, daj, mm. si, daj, si, daj proste. Nechaj to Ježiškovi. To je jeho den. On sa nenarodil na Vianoce. Ja mám svoku... Ak sa vôbec narodil, sme minule riešili, že my vlastne Ježiša nevieme dokázať. Ondro Kapralík, inak. Ondro uh, ja mám svokru, ktorá sa volá Eva a je narodená na Vianoce má narodeniny 23. a 24. je Eva a Vianoce naraz. A to, to po... je úplne blbé, lebo to ľudia vždy potom darčeky dajú tak... To, sa, to, či... to, tak, aj jeden, aj druhý sviat. Ja, ja, ja no, som narodený necítil... 13. Na... januára a už mi zvyknú dávať na Vianoce ľudia. To už máš na narodeniny. No, no, ja, by, si, sa necítil, ako, tak kumulatívne to vždy musíš Veš, sú majú väčšie ako ono, tak vždy auto musíš kúpiť, alebo <laughs> proste, že... No a teraz si predstav, že si tínedžer a ty chceš proste akože mať, že fakt, že veľkú párty pre svojich kamarátov na svoje národky. Neexistuje. Asi narodením 24. decembra. To akože to musí byť, že organizačné peklo. Neexistuje. Každý bude mrčať, že musím byť s rodinou, lebo rodina bude mrčať, mm -hmm. že musím byť s nimi. Ale tak robia sa aj v Bratislave, sa robia také nejaké tie pankové vianocenie, či aké, čo vždycky v Randali to bývalo, Slobodka hrávala, alebo takže robia sa aj vianočné party. U nás na dedine bola krčma, ktorá otvárala vždy tak hodinu pred Omšou, ktorá bola na tieto Áno. A potom už bola otvorená dovtedy, kým tam niekto sedel. Tak, aj Naozaj sme... kostol. Na <laughs> áno, áno Naozaj centrum dediny. Aj my sme, sme, tak, mali. Aj my sme <laughs> tak mali. Čiak ty poznáš jazierko, ešte ho mali Jožko Zapatický. A to bolo presne tak, že, že v Lomnici sú tri kostoly. Katolícky, evangelický a zapatický. A my sme vždy prišli na polnočnú omšu. A po polnočnej všetci sa dali do auta domov a ja na jazierko. má furt, že ty kde ideš? Hovorím na jazierko. Že čo, nájdem oslovať narodeniny. Kto sa dneska narodil? Hovorím, Ježiš Kristus sa dneska narodil. Ideme ho s chalaním celou partiou. A ten apatický kostol, to je tak, že tam ľudia prídu. Apatický, a... zapatický. On sa volal Joško Zapatý. Ale apatický kostol bol tiež pekný. No, vieš, že prídeš a nikto nič. Mm. <túrne> Ako klasický kostol. Hey, no. no, <túrne> <túrne> <V> to je <zaujím. túrne> <túrne> takú to, takúto presne, takúto to minútu, keď sa domodlil rúženec a ešte nezačala na te babky, že... <túrne> Apatické by bol tak, že fakt, že, aj, že, že v apatickom štýle postavené. Yeah. Čo nič, len Luka. Mm. <laughs> že chceli sme postaviť... Mm. A tak dalo sa u apatického aj len tak, akože, že nič. No, jasné. Na trávu sadnúť a piť. Tak akože v Tatrách v decembri asi no, nič ale... ešte momentálne už možno, že aj v decembri sa bude dať, uvidíme. Aká bude zima. Teda vlastne už je... Polnočná omša je strašne divný koncept. To je tak strašne zvláštne. Ono je to strašne pekné. To je taká jediná omša, ktorá ma reálne že bavila. Že ideš, wiesz, vieš, a si tam tak a všade. tam tvoj boh, a v Tatra, ktorý de... a potom te nedám ani spať. <laughs> Budeš si ma vážiť a ctiť. Čo ťa vám? Inak zhoríš v pekle. A inak zhoríš v pekle. Nie, aj nie, nie, len akože, taký zvláštny koncept. To je všetko, to, to, je, to, to by sa malo diať cez deň. A večer už daj pokoj proste, na no, tradičné naše veci domáce násilie, bytky, alkohol, všetko toto, nie? Lovek čueli. Ti čo dávajú. No to... Čo sú tie tradičné na Slovensku <coughs> filmy, čo sa kúkajú? Perin Baba. Uh... Teraz bude Perin Baba 2 teda? To áno, trahá, Mrazík, jakohľado. Mrazík, určite, tri orešky pre popolušku. Musí byť. Uh, A to je všetko, všetko rúsky vplyv. To akože všetky tie tri zatiaľ, čo sme, tak to je mega rúsky vplyv. No pelíšky moc nie. Nie, Perin Baba, no. Mrazík. Mrazík je ruský, Jorik. No, a, a to tretie? Čiže Žižky v Robopelku. No. A tak to je Sindarela, to je Dobre. No, Mám no. z Ruske. A... a... ešte Die Hard, to na to neznamená. Áno, Die Hard som sa akorát povedať, presne. <laughs> a sám doma. A Ježiš, Sandova neviem, doma. či ešte chodí na Vianoce. Chodí, chodí, chodí. Jasné. To vieš aj sedemkrát pozrieť. Lebo to dávajú na STVčke, na Markíze, na Jojke, na ČT jednotke, ČT dvojke, na Nové. Vieš, si takto pozrieš 18 krát sam doma. Len s inými dovingami, no. Ale tak si môžeš vybrať, že ktorý dubbing preferuješ. Vieš? Jasné, jasné, ja už slovenský. Som zistil, že slovenské najlepšie. No ale tri slovenské sú na to. Áno. Ja napríklad sa priznám, že celkom, že dosť nelúbim, keď sa pustí to cd s tými koledami jedno. Celé Slovensko má tie jedny fragile CD-čko. Ja my toto, máme, dookola, nie, my, my máme, ja, máme ja dvaj, Haberu. Alebo no... Je to, je to máme myšľa. Haberu s Dvorským, že? Uh, no nie, on, on si naspieval celé Vianočné cd sám a, a končí Sviedlá sku. Z... Tak to je iný, ale, ale, ale naši zazmali dlhodobo tak Dvorský, Habera a ešte niekto. Uh -huh. A oni sú ako veľmi pekné a zručne naspievané tie koledy, ale keď to furt dokola počúvaš, to je, vieš, to je no, to jak, je jak proste, keď príde čas Mariah Kerry, a vieš, že teraz nemôžeš ísť do obchodu bez toho, aby si normálne chytil PTSD. Vieš, ale to je jediný krát, kedy je reálne, že to cd stačí. Že urobíme si atmosféru a na ráno o 7.00 to tam drbí. Hm? A ono celý deň hrá on repeat to jedno cd -čko. Kedy, no kedy je to dovolené? že wow, je leto, tak si pustíme abu. Na 12 hodín denne. Na chate v lete. Vieš, alebo posledný koncert Gleba, album, počul som, že dobrý. Budeme ho počúvať 3 dni. On repeat. To sa vôbec nedie, ale zrazu fragile, koledy, to majú dovolené, len tak, len aby to, lebo je to, to je to, čo robí atmosféru. Ty by, ja si, tu, ty, by by nechcel mať, ty by si nechcel mať, za suseda môjho brata, alebo respektíve ľubovoľného muzikálového herca, lebo mu tak zaklopali, že pán mm. Kapralik, že Viete, že akože pekne spievate aj akože všetko, ale že mohli by ste už že po 4 hodinách že inú pesničku? Mm. A zase ja si dovolím nesúhlasiť, že iba na Vianoce je fražil povolený na 12 hodín denne, pretože nad nami bývajú nejakí mladí chalani, ktorí si pušťajú majka Spirita, on ripit, niekedy, že týždeň. Ale takým tým, tak, akože tá hlasitosť taká, že ja počujem každé jedno slovo. Počkaj to predtým, alebo potom, ako si sa presťahoval? No te, teraz, na novom byte. a ste si istý, že to není Mike Spirit? <laughs> Lebo možno to nie kto sa počúva už. <laughs> Pamätaj si fucking violin, <laughs> keď už, keď už Ondro, Ondro, vyťahol spievajúceho brata. My sme sa mali učiť na Jaborníka. Prvá skúška, Sloven, dejiny slovenského divadlo. Už nás išlo... A Dakdo sa o poschodie nižšie asi 3 by od nás na triakoch učil na husle. Ale reálne, že, nie že už vedel, že už mám konzervu, už studujem v ŠMU. To boli 4 tóny dookola. To prázdne strúny, hej. Neviem, či prázdne. No to to bolo. No proste snažil sa nájsť ten človek, proste ten tón, ktorý hľadal a nedarilo <laughs> sa. <laughs> tak myša, spustili sme... Uh, sluchatka s mikrofonom, takto na kábli o poschodie ničie. Nahrali sme to 4 tóny a Miša do toho namixoval pesničku, normálne fucking violin. A s textom zo všetkým vlastne. A tak sme sa vlastne učili na prvú skúšku. Tak aj dopadla. Tak aj dopadla. A... Ale bola písomná, takže akože... Čo viete o založení Národného divadla? No tak uh, ladenie v Ruslí je G, myslím, že od Mne sa, sa viac páčila potom druhá skúška z dejin Českého a Slovenského divadla v druháku, ktor, ktorá už bola ústná a tam si pamätám, ako som vošiel do, do tej miestnosti, kde pán Jaborník skúšal a proste privítal ma žiadne, že dobrý deň ani, ani nič také, posaďte sa, ale rovno od dverí, že no vás to... České a slovenské divadlo veľmi nebaví, že? A tak to aj dopadlo. Ne? Ale tak pustil ťa, no? Pustil, áno. Tak... On, on bol zlatičko. Tosta, hejšek, ale ale bol nie, on bol, on bol úžasné zlatičko. Ja, ja nezabudnem na, na ten jeho štýl prednášania, kedy on vždy ukazoval na tabuli, na tie jednotlivé dátumy. Na tej tabuli nič nebolo. Nebolo napíšané. nič, ale... Ale vždy, ale vždy sa... My sme, my sme naozaj mali už a typovaciu hru, že či... či keď sa vráti k tomu istému dátumu, že či ukáže či, na to isté miesto, myšlo, vždy. vždy, A podobne ako tá, ako učebňa, vieš, ak tam, ak tam boli tie voľné stoličky a tá ulička, a keďže občas sa to používalo na skúšanie, tak to niekto spracal a usporiadal inak. A on mal zapamätanú tú uličku iba jedným spôsobom a so zavretými očami takto si prikývujúc a takto si eh, diktujúc, eh, eh, mávajúc tými rukami hovoril o tých hereckých generáciách, o tej marške a teraz narazil do stoličky, s nepočítal, otvoril oči zmrzol a díval sa na tú stoličku. Až do vtedy, kým sa niekomu neulutostilo ju zobrať a dať ju preč. A potom znova zavrel a bez, bez ďalšieho komentára zavrel oči a pokračoval. To Je, bolo úplne Pán docent. Kokos. Ne, teraz prešla sms za, od spolužiačky z konzervatória ešte. Že, ahojte, milí spolužiaci, chcela by som urobiť stretávku po 15 rokoch. Bohužiaľ, naša trieda už umrela, tak sme ju nestihli. A umrel nám aj pán riaditeľ, takže <tostí> jeho nestihneme tiež. Ale už by sme sa mali stretnúť. <tostí> no, takže budem mať stretávku k zo strednej školy. Boli ste niekto niekedy na stretávke zo strednej školy? Na prvej, po 5 rokoch. My sme jednu mali, ale no. nebol som, nestihal som, niečo sa dialo a teraz tu robiť druhu. Lebo, no áno, zomrel nám spolužiak, takže to spojilo nejak z celú triedu, že sa tak dalo dokopy, skladali sme sa na veniec za to. Málo čo tak spojí ako smrť. Ako smrť, no. Povedzme to, ja oporené, my tak my jak sme, je tento deň narodenia Ježiša Krista, no. nášho pána spasiteľa, všetko toto, maliara. A Aj zo základky sme tak mali, že nám zomrel spolužiak. A tam, sa, tam sa nás najviac, skratka. Že ho bola žiadna organizovaná. Treba to robiť, že den po pohrebe, alebo tak. Ne v den pohrebu. V deň pohrebu, po tak vidíš. Rovno na kar, je to že smrť nás Ne, nee. tvoja smrť spája, len iných. Iných, iných. Teba iných už nejakú... nie, ale zás teba môže hriať Dobrý pocit na duši. Ako v krematóriu. Hej, <laughs> <laughs> Chcel som povedať, že akože tiež, si, ale poznám dosť veľa mŕtvych ľudí, ktorí vôbec neboli spojení. <laughs> Takže hej, kápo, Taká motocyklová nehoda dosť ťa vie, že rozpojit smrťov. Ja, a ja. teraz táto strana. <laughs> Áno, táto strana, čo mám úplne tichne. <laughs> ale však vy viete, vy viete, že si robíte zle. Ty vieš, že zomrieš na motorke pravdepodobne. Ty vieš, že na nej ešte aspoň dvakrát sadneš, pokiaľ si kúpiš ďalšieho. Ale vieš, že je to lepšie, než, než nejaké, akože 4-5 mesiacov sa v nejakom hospici proste pomaličky strácať. A... No nie, to sa nevylučuje. Hmm? No, to čo sa keď... nevylučuje. Hey! No, čo, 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 čo keď ťa zlepia? Ako ráža. Aj, <laughs> aj, aj je moja kamera, prosím, ak sa náhodou vysypem na motorke, takže už by to bolo treba veľmi opravovať, nechajte to také, dobre? To by malo byť tak, ne, jak majú, vieš, tí ľudia, že že keď si jeho vystá, tak máš to, že nechceš transfúziu, ano. alebo že si darca orgánov, tak my si dáme také, že jak má vyzerať, že hraš, tak ma radšej utratíte, už <lávodatý> musíš nosiť peňaženky. Moja krvná skupina je toto to, to, a požiadavky, že zomreť, prosím. Bude to, to taká nalepka, že Raš stačilo. <lávodatý> <lávodatý> raš a navždy. Ježiš! Počúaj, toto, toto Prepačte, musíme nechať vyrobiť jak Merič budeme tam predávať ako nálepky Raštačilo. A prívesky na kľúče. <laughs> <laughs> A ah, ah, počujte, nemôžem nás teraz udáť, ten jeho syn, čo je vo vláde, len sa pýtam. Dobre, len tak akože. Je to jeho syn, nie? Jeho syn je? Áno, áno, syn, syn, syn. A čo no. robí? Aké má zamestnanie? No, minister dopravy. <laughs> Ale tak tam už boli aj takí ľudia ako Jirko Malchárek, Dobre, več? ale to nikomu... Nie, ten bol minister hospodárstva. Hospodárstva, tak áno. Jo. Ale to nikomu ale tak... nepríde smiešné proste. Víte? Že čo? zrovna minister dopravy... Dobre, ale... Čo ti ja viem? Je to strašne nedýmne. Iné, iné nominácie, ma iné nominácie má tam... Čo hovoríš A... na ministerku kultúry? Ďalšia tak... otázka. Dobre, ale toto je keby, že ministerky kultúry otec spálil divadlo, vieš, alebo niečo. Reálne, akože, vieš, tvoj tato, keď má túto históriu, tak reálne by sa nemali pošťať do práve proste. Len vravím, len vravím. Tak, jak to je. Môžem si povedať, Miško? No, že ja neviem, všetci sú uh, proste takí taký smutní z tej pani ministerky, ale akože, čo ja viem, Shakespeare je tu s nami 400 rokov, ona bude 4 roky, ako z pohľadu mm do nejakého dlhodobého vývoja kultúry si myslím, že je to úplne... Bol tu Miško Satmari pred dvoma mesiacmi, tak dobre, tam, <laughs> pred mesiacom. A vravol, že mu je to v podstate jedno, že on na svoju robotu a celkovo tak na umenie nevidí nejaký vplyv ministerstva, nie ešte čo, ale, ministerstva, ale hovorili sme, zublasila... ja som mu to hneď rovno vy, vyvrátil s tými o, krajskými a obvodnými... Áno, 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 áno že, že, že on ako nezriadevaná kultúra, áno, samozrejme, že nevidí, ale potom je to veľa zriadevaných. Až, až kým niekto a, až kým zielu, z, FPU? No, až kým niekto z ministerstva nepovie, že rád by nominoval uh, on uh, vlastne komisie do uh, Fondu na podporu umenia, čo už stihli vyhlásiť, takže uvidíme. No, tak... Uh, uh, je mi, je mi asi trošku ľúto roba pakana, a Drama Queer festivalu, ktorý to bude mať zrejme ťažké najbližšie 4 roky. To je divadlo homosexuálnych? Áno. Mm -hmm. mm -hmm. To je celý to je to je festival, no. je normálne festival Drama Queer, no? drama, kde sú iba... Si divadlo a jeste ste je hrozné témou to nejak... To s kým sa rozpráva, že? Áno, áno, večer. Preto sme na teba pozerali. To normálne si, že nepodporiteľný. <laughs> no, <laughs> zo, zo, štátneho hľadiska. Ale vieš, si to, proti, zase, my, zase my toto... vás ľúbime, my, ale my ne, nik, nemáme. Môžem ti dať toto svoju výplatu. Toto sa mňa až tak zase nedotkne, lebo ja som nepodporiteľný bol už aj predtým, čiže... V podstate tiež sa mi nič nezmení. Áno, je to pravda. Je, môžete si založiť to skupinu, ak boli oni nie, nedotknutelní, čo chytali kaponeho, tak sú nepodporiteľní. Mm -hmm. <laughs> čo, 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 budú, zarobíme, no. čo, budú chytať, mince na ulici? Áno, ale... no, presne tak, moje divadlo sú. Je to halos. Ale to má inak väčší výnos, než, než také bežné divadelné. Je to pohľadu. je to ty to myško namočený asi najviac z nás všetkých. Čo no? chytať mince na ulicu? No. Nie, že keby som išiel chytať mince na ulicu, tak sa mám lepšie, no. Ja môžem potvrdiť, ja som zarobil veľmi dobre, keď som chytal mince na ulicu. To bolo normálne, že... Áno. Živá socha, že? Aj to živá ja sme... socha, aj som žongloval s ohňom ešte predtým. To v... Tebe niekto dal do ruky otvorený oheň? Sám som si Sám ho dal. Som všetko. Všetko. <laughs> ja? A ľudia mi, že platili. A to že... nie sú nejaké regulácie? Že to je také akože, povolenie? Alebo Ná. tak, že nevoláca Jakub Lúžina? Ale... Nie, len musíš byť dostatočne rýchly. Akože keď, keď vidíš fyzlov, tak akože musíš byť ano. schopný zbaliť to skôr, než dôjdu k tebe. Je dobré mať dve mokré handry pri sebe, ktoré okamžite hodíš na to, čo ti horí a ptum, môžeš ísť preč. Alebo sa tváriť, aký oheň, však pozrite sa to nehorí. Nie? Či? To je ilúzia. Že si to ja, ja, Že to je ilúzia, typek, to chytíš, ale ja som sa popalil. To, som tak, som dobrý. ja som. Ja som... Da, domov, tak je vodu. Zmizne, som aj lekár. Na ďalku tiež. Nie, ja, jasné, toto bolo moje, moje živo byť chvíľku, a však ja cez výšku som robil živú suchu. Čumila. Toto bolo aj No No a ja som robil čumila. Tak všetci. Ale ja, som to, ale ja som to, že aj vydržal robiť, dlho. Všetci tam boli takí, že boli nás skôr, boli sme že traja, štyria, ktorí to mali normálne, a potom boli také, také princezničky, čo došli. A... Aj Vojto kolej. Tu... Áno, no, Vojto no, vydržal tiež, ak ja. No, Vojto bo, bo... kamo bol, že... Tam, bol, kde ja som... naci, ale tam... bol čo bolo? Nie, nie, nie čumil. čumil sme bol boli. Čo? A bol aj náci, býval, keď ale... Si, si, sa alternovali. He? No, keď bol dobrý den, tak boli dvaja vonku. Ale normálne si sa delilo jednu šichtu, aj to už postupne ľudia prestávali chcieť robiť. Lebo fakt, akože tam, kde ja som sa lámal a bol som, že dobre, že už ne, ja už musím, musím, ísť, tak Vojto ešte vedel potiahnuť, že dve hodiny, alebo tak. Vojto vedel dať sám, že 8 hodín klačať na kolenách na dlažbe. A, a, a to, tak si, tom, si tam, tam nejaký vankúšik aspoň. Ale, to Dobre, ale tak ten vankúšik Vankúšik ti nič nepomôže na chrbát. Ani nie, nie mm -hmm. nič. Vankúšik na to, že aby ťa tu netlačila tá jedna kostička. Ale všetko to ostatné na Maderu. A boli presne takí ľudia, čo prišli na 4 hodiny a potom videl si, že 3 dní sa spamätávali podľa toho kolšit. Vieš, ak tam bol to, že kto kedy sa nalásil. Ja, a tu zase pozor, lebo akože to KOR, čo robilo Čumila, tak akože oni mali prednostné právo na zapisovanie ano, ano. sa, ano, ano. takže ono zase, keď, keď prišla sezóna a bolo, bolo dobre, tak to akože, keď človek našiel jednu šichtu voľnú za týždeň, tak bol rád. Ale to bolo akože... To doteraz niekde mám doma odložené, lebo doláre som nenosil do banky, to som si mm. nechával ale norma je, že guču dolárov, neviem mm. síce, na čo mi to je, lebo predpokladám, že ja by som bol cancelnutý v USA v momente, kedy by som dal nohu z lietadla von. No tak ty máš šovinistickú no, tak, svetelnú zmenu. Áno, Hejno, však je, akože. no, tak ako a, tvoja obľúbená a, a, pani Sonia Janošová mi dala v smečku jednostranový certifikát, že som šovinista. Chcel som si ho dať v, na vecko oproti... Si toho my, rád, alebo nie? Sa, ale je príliš veľký ten článok, nezmestí sa tam. Tak nechaj um, zmenšiť, Franky ti zmenší v nejakom Photoshopu. -e. Tak pozri, čo je, akože písal, písalo sa o mojej inscenácii v tlačenom smečku, prečo by som sa mal stiažovať. Akože to. Bolo, bo, bo, A sa tiež... je to jedna z mála inscenácií, ktorá mala že komentáre. No, Nedeš. Akože v tlačenom smečku? Nie, Nie akože na, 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 webe. Ale... Komentárová ja, hey, pro... si v tlačenom ale, ale do, do, strana, je to sa, že... vieš, to sa tak vystaví, na úradnej tabuli a ľudia tam majú, vieš, takú zavesenú cerusku na retiasku, aby ju nikto neukradol a môžu dopisovať, vieš, že si o tom myslí. <laughs> My sme to bežne robili na letavách, vieš, keď sme robili letalské noviny, alebo tak, a teraz, že jedna a peťka prázdna, už tam nebolo čo dať, že musíme tlačiť, lebo uzavierka, že Daj tam dačo, že kreslený vtip by myslí si sám, len strana jedna veta, vieš. A kresli si, beže, že to robili. Ak chceš smečko s komentármi, tak ráno daj do Axiomy jeden vytlačok. Po, ne, každý nech si <laughs> tam si dopíše. <laughs> každý nech si dopíše a potom večer si to vezmi a uvidíš, čo tam bude. No, či si šovinista? No, tak ho a na ktorú inscenáciu? Ale podľa to, jednej inscenácie, čo no. sa zase čertíš? Až tak, tak ja, ja sa nečertím. Čertíš sa? Čertíš sa? A na ženu? Tak také A tak povedz, ona je, čo to je za inscenáciu? Ja som ešte nevidel vlastne tvoju poslednú tiež. Odpoveď na všetko Od... sa to volá. A nerobili ste spolu? Nie, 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 nie. nie, to... nie, nie pre Boha však toľko mužov, pre... V ja, nie, dýme, nie, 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 nie. Tam, tam sme sa dohodli, že, že to prenecháme čo najviac ženám. Už stačí, že to muž napísal a muž režíroval, no tak aspoň, že to ženy hrajú, no tak ne, nejaký ženský teda pohľad tam má. A kto teda bol dramaturgičku? Mirka Košická. Akorát, že trošku sa nám to celé skomplikovalo, keďže keď sme to ešte podávali, tak mala iba jedno dieťa a keď sme to premiérovali, tak už druhé bolo na ceste, ale tak, že my sme nevedeli, že či vôbec na premiéru bude môcť prísť. Mm -hmm. Tak je napísaný plus jedna. <laughs> je to jej divadlo. Robota je robota. Ja to Ej, vravím no, ja... furt šéf de svety proste. Práca je to, čo je... Chápeš? Nie. Neviem. Ja no a je to vlastne taká... A, akože vopred napísaný text od Nila Labuteo. A, on to napísal niekedy v roku 2018 alebo tak nejak. V podstate nejaký komentár k celej tej cancel culture. Ak, a jeho ak jeho cancelnutiu. na to tiež nezabúdajme. A akože vlastne tá zápletka, ten, ten nápad bol fajn. Samozrejme nejaké, nejaké škrty sa robili, yes, tam aj trošku pozmenil záver a, a, a pár vecí. A trošku to zostručnil a neviem, no, tak sa to asi zostručnil trošku moc. Až tak akože ja osobne som spokojný, dúfam, že aj diváci, čo budú chodiť, ak budú chodiť, lebo teraz akože zase začala tá, to začalo to obdobie, kedy ľudia nejak nemajú uh, peniaze na zvýš na chodenie do divadla, že tie predaje idú dolu. Ako premierovať na konci roka je v podstate najväčšia blbosť, čo mm. môže človek robiť. Ale na druhú stranu to je, to je ten čas, kedy ťa nejak, nejak granty začnú tlačiť, že, že, že treba niečo spraviť. A, a tak uvidíme, no, aké, aké budú reakcie, akože čo som si tak odpozoroval divákov, tak, tak reakcie sú také, asi ako som čakal, trošku, trošku zamrzela no, tá, tá recenzia, ale zase, ako vravím, v tlačenom smečku, aj na uh, normálnom smečku, teda na, na stránke, Um, nikdy predtým sa mi to nestalo, dala tomu 5 z 10, čo je rovnaké hodnotenie, ako dala napríklad Polákovi, takže I'm in the big league. A zase už keď si mi, už, keď si mi to dával napríklad, tak, tak sme mali tú debatu o tom, že ale ty si uvedomuješ, že toto postúpa otlaky, ale že úplne každému. Hmm? A, ono zase, akože zase robilo sa to s tým, že aj keď sa to volá odpoveď na všetko, tak vlastne to nedáva odpoveď na nič. A, a skôr také akože z troch rôznych uhlov sa na túto tému a, násilia na ženách pozrieť a vlastne nechať diváka nech si z toho vezme, čo chce. Um, niektorí si z toho žiaľ vezmu len, len tú jednu a tá je akože dosť provokatívna, ale tak s tým som tak nejak rátal, že sa toto asi môže stať. Hmm? A tak, ozvala sa teda iba, iba jedna zo slovenských bojovníčiek. A tak ja neviem, že či by sa sa až takto na, na vyjadrovať, ja ju vlastne ani nepoznám. Ale ako... super. Zamrzelo, že ju to neoslovilo a tým pádom sa to premietlo aj do tej, do tej recenzie. Čo ešte viacej zamrzalo, bol ten nadpis, ktorý tomu dali do tlačeného smečka, ktorý už nepísala ona. A všetci vieme, ako sa robia nadpisy. To je strašná sranda, že? Čo dali, čo dali, čo dali? Čo dali? Nás pán učiteľ pán, učiteľ, pán učiteľ, pán profesor Štefko byli za to, že nemáme, nemáme nadpis. Po, pozeraš to Adventure Time? Nie. No tak to je jedno. Tak, Viem, to pozera, vyzerá. V, jednom, v jednom momente, keď Finn videl, už, už si nepamätám presne, že čo to bolo, tak len proste tak pozrel do neba, že, že and this is going to the world. And it's forgotten. A o, ja mám tiež mm. takto niekde tuto vzadu v hlave také, také tie veci, ktoré, ktoré odsuniem, že, že nechcem, nechcem si spomenúť niečo ako napríklad, že aké cd si pušťali moji rodičia na Vianoce od rána do večera. Ako nejaký báč, témy, ale... ma, ale, ale, ale <laughs> neviem. Tak rovnako neviem, si nepamätám, ako bol ten nadpis, ale mám to... Mám to teraz teda si počkaj, teraz si ako premrhal 3 minúty na to, aby si povedal niečo. Že, že nevieš? Že, nie. Nie, toto bolo toto bolo vik. To bolo výk. Mm -hmm. Sme tu traja. A mal ma, ma som, ma som to, ešte tý. jednu odbočku, ale som si povedal, že, že, že Kupko už dlho nič nepovedal, tak pustím ho k slovu. Ja si pamätám ešte ne. Helenku Pagačovu. To bolo peklo. Pri koledách som. Že, a, a, a no lebo on začal. Že Ondra on, a, sme tu jediný, kto sa chce rozprávať od no niekoho. No nič, hovor, hovor. No viem o Áno. Nechaj. No. nechaj, nechaj. <laughs> Frenky vystrihne. Však one, uh, na, na, kazetách to máme. Že povedal, že všetky, všetky koledy sú na kazetách. Že máme ani jedno CDčko. A jedno je toto Habera a druhej, že Helena Pagáčová, to je taká spevačka, také, že strašne kazet takých ľudoviek naspievala a vydala aj svoju Vianočnú kazetu. A... Znechutné? Tak Mhm. Akože to je to aj tiež pekné, len je to také, že potrebujeme vydať Vianočnú kazetu, takže 6 pesničiek na strane A a 6 pesničiek na strane B. A to je ešte len lobotomia. Keďže prvá je Tichá noc a posledná je Tichá noc so zborom, tak to ti by, veľmi, toto sa ti by veľmi rýchlo a zistil som, že najhoršie bolo, keď sme kedysi dávno na Vianoce dostali uh, už vežu, a ona vedela sama otáčať tú kazetu, že si nemusel prizať fyzicky, že otvoriť a otočiť tú kazetu na stranu B, že to vedelo ísť do látom dookola a teraz si povedal, že oj, aj, aj, není všetká technika dobrá. Ja mám celkovo s týmto proste obdobovaním našeho času. Ja viem, že to tá vec, ktorú proste robíme. S Obdobovanie, proste to, každé to, to obdobie je. je niečo a musíš to strašne zvýrazniť a proste má to svoje veci a svoje špecifika, ktoré že nie sú. Fakt sme si ich vymysleli my. Je to proste, že strašné. To sa volá, že tradície. Ale no, hej, toto... celú ľudskú kultúru sme si vymysleli my. Ja plne to chápem. Nie, možno ju len žiť. <laughs> Nemusíš si ju <laughs> Ty môžeš len žiť bez toho, aby si robil proste, že to sme už si robili. Ale potom by si, nemal... Teraz sa tak Potom by si, nemal... Teda necetiam, aby potom by si to... nemal nejaký iracionálny dôvod vyvyšovať sa nad inými ľuďmi. Ja viem. ale proste to ja viem... Nehovoriť, že, že nie sú súčasťou tvojej tradičnej kultúry. Ja, viem, že všetci to proste máme to je, to... je to, to, aby sme sa ako ľudský druh posúvali ďalej. Ale ja proste úplne presne to, že v istý čas musíš rozvešať gule. V istý čas musíš mať toto. Teraz bude hrať presne táto hudba dokola prie. S prepačením, není to, akože prvýkrát je to CDčko fajn, druhý krát je prvý. No u nás sa ale vždy stále stáva toto, stále to, to 20... normálne, alebo 23. najskôr. Ale 24. my sa aj stávame na štedrý deň a aj tie koledy si púšťame na štedrý deň. Vieš to, že táto kultúra uh, shoppingová, že to skončí Halloween a v tej sekunde máš ovešané nakupné centra gulami a hrajú ti tam koledy, to je trošku choré tým iným spôsobom, že mne sa to napríklad páči, len ja sa cieľene vyhýbam na kupným centrám napríklad mesiac pred Vianocami. No tak, lebo sa cestu zápchu do nich ani nedostane. A, ani sa tým. Tým. Ja Pán... sa v celku teším na zdobenie tohto roku, pretože priateľka kúpila jednu gulu v tvare baklažanu. Uh -huh. Budeme mať vianočný baklažan na stromček. Mm. No ale, ale vieš, čo to symbolizuje? V... No je ja ako, že práve preto sa na to teším. Aha. Mm. Že zavesíš falický symbol na falický symbol. A okolo toho dve gule. Ty sa nezbavíš toho, že si to Vytlačíme ti guľu. si to už len zaklincoval. Vytlačíme ti A bude sa ti pozerať. Ty my so na kú... baklážan, Bude sa ti kúchať na ten baklážan. A za každým si znova svoju traumu rozjaríš. Ako vám pojede ten stromček. tak to bude. A ty si teda toto s frajerkou na Vianoce tu? Vieš, čo neviem, ešte nemám to nejak naplánované, ale predpokladám, že rodičia budú chcieť, aby som išiel na východ a Inak ja venujme, venujme chvíľu, chvíľu pozornosti faktu, že Jasaň má frajerku. Hovorí to už tretikrátkežul a, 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 a nechcel som byť ten, kto prvý povie, že čo? Ja si to, ja si to strašne ale pamätám. Ale však ste to riešili, akože mne to, mne to všetci kamaráti posielali proste Ivana spal, z Patreonu rýchlo, proste a, nejaký a, screencap, že ste tu riešili. Ivana nič nevie, keď je to, poviem, tak normálne. Fakt? Ježíš, Ježiš, no ja si pamätám presne, že... že Ivana nepozeral už Že to bolo v deň? Ja, Kedy sa so mnou rozišla Adela a šli sme sa ožrať. A, ši, pri, a prišiel vtedy však Viereš prišiel, Záričňák prišiel a tam ja sa neoznámil, že, že má frajerku že ja už nemám a on má. Že vidí, že to vlastne Ale vesmír... nie, nebola to Adela. A, a, hej, a, bola to iná frajerka. Bola to A, a, pri, a pri, pri tom to bolo celé úplne inak, lebo ja som za Gabo išiel s tým, že však nepochválim sa ešte, ešte to teraz nie je vhodný čas, ale myslím, že áno, alebo niekto to videl. Akože ako, ja to stále horím. Mám kamarátov, na ktorých sa môžem spodáhnuť, ktorí všetky moje plány proste otočia na na obnoho epickejšie. Ale šikonem keď hoži kamaráti posílajú, však uh, tvoje meno sa vlastne stalo najznámejším zo, zo stand-upu Áno, a, to, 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 to mi, písali ľudia, ktorých som nevidel 15 rokov. <laughs> že či to, to som ja. <laughs> to koho spomína. No ja ťa tam vlastne no. citujem, no, že ty si povedal, že Borovička je napoju mocová romantikov. A ten stand-up má, ja neviem, to, to, skoro hádam už aj 2 milióny na YouTube pozretí, cez milión určite. Takže hej, no, že tam, kde tvoje meno s námi. Vkladáme Gabovi slova do úst. Áno. Od. <sklíž> Gabovi kamaráti. Živíme Gabov humor o tom. A tak ja si pamätám, ja si ináč vás dvoch najviac pamätám z mojich primačiek na VŠMU. Teba preto, že si mi ukazoval, kde je šávko. A nie preto, že si odo mňa odpisoval? A to mi hovoríš stále, ináč, že ja si to stále nepamätám. Pále mi odbrutovského som opísal viacej tej druhé primačky. Či vás prvé, či ktoré to boli. A s tebou som bol na pivo. Ty si bol jediný, kde mal smet. A ešte s Brutovským vlastne sme boli na pivo. Na ne, ostatní majú väčšinu so s vodou. Čiže vy sa aj poznáte od Prímačiek na všomu? No? no. No, áno, s Gabom sa poznám od Prímačiek, s Kubom dokonca trošku neskôr. V podstate... Nemám Doslova neviem. No... Zrazu bolo. Ja sa, ja sa a, s Kubom... No my sme hrali od ten opičí štát, štát spolu. Áno. Ale, a tam sme nie, sa prvýkrát? Nie, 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 my sme sa práve, že myslím, že poznali už predtým. Hm. Ale... Ja. ja si pamätám predtým, odkedy budúce. sa poznám s Kubom a to od prvého, jeho prvého dňa na Intraku. Hm. Tože býval hneď vedľa a ja som si išiel zapáliť a tam som stretol Kuba. Na balkóne. Ja som fajčil cigaretu zo 100% tabaku, čisto, ano. iba tabak, niečo na len tabak. A spýtal si sama, že či tiež nechcem ochutnať z tohto 100% kvalitného tabaku. Bol to veľmi kvalitný a dobrý tabak. <laughs> jo, jo Ale, ale, ale myslím, hmm. že som ostal pri, pri svojich Sanda, nič si nepamätám, ale to špejka si pamätám. <laughs> bol to dobrý špejk, bol to dobrý špejk. I don't give a To fuck. Sa robili strašne legendárne žurky ináč na, na, na tom balkone uh, lebo však to bolo to spájalo celé to, uh, cel, celú tú chodbu je... A ty si spadol, nie? Ja som, z... Zabradlia. Ja som z tých, tých pavlačí spadol, alebo proste, že odišiel som si zapáliť len v teplákoch a vrátil sa sa na druhý deň s dve dány. A to, to bolo presne tak, že sa človek vymkol alebo niečo, tak proste obehol po tej Pavla, čiže skúsi proste z, druh z druhej strany, že klopať na, na okno a tam niekoho stretol a už tam ostal. To jest też taka, że kiedy my byli młodzi, tak zbył na tam balkonie, jakby, że jest poza rochu, wiebał, by że. że niech tu spadł z balkona. Wszyscy się tak narnuję się, że. O, wow, pomył to jeszcze teraz? W tym to wieku, czasem teraz? A jakby, jakby, wiebał, że. Spadł, niech tu z balkona. Bo prawda, kto? Kto? <laughs> na jeden beżer, to a, a, je, a je w połowie, hey, nie? Hey, ja w hey. podej, on musi, musi mnie jeszcze hey. robić. Jak to funguje. Bože, to, boli, to boli, zlaté časy ináč, kakos. A vlastne... keby, sme si, keby sme si trošku viac pamätali z nich, by bolo dobre. To by bolo dobre. A je to Tomáš Beňadik, uh, dal, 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 takú legendárnu hlášku. Ja uh, on bol na uh, manažmente. Na manažmente. Áno. A začal člen, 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 tej, tej, tej metalovej skupiny, ako sa oni volajú, katastrofy. No mm. tak, Hei, tak, trl... tak tak on a, po, po jednej takejto to bola tuším, že premiérová Žurka Leona tak za mnou prišiel a povedal, že najlepšia Žurka v jeho pamätáš... živo, ži, živote už sa teší na to, ako si raz spomenie, čo sa dialo. <hýzmanný> <hýznaný> No, jedna z mojich ano, posledných ano, spomienok na, na poleonovskú žúrku je, ako sme tam došli neskoro, otvorila sa tá ulička, na konci ktorej stál proste Jano s Borovičkou a s Tequilou. A v ešte Maťo Madej hral, nie? Áno. Maťo Madej, Baška Švidraňová, a Daša, Daša Šarkeziova a ešte Milan a, Spodniak. Áno, Milan Spodniak. ako z aké časy. Poďme, čo vy ste všetko spolu robili? Prvé bolo... Leon bol prvý. Leon bol prvý? Leon bol prvý. Tam robila Le... moja žena produkciu. A to bol muzikál? Áno. A hralo sa to vlastne na malej scéne? Áno. Až keď sa to vlastne, keď sa v divadlo presúvalo do... Na svoradku? Na svoradku, do... Labu? Labu? <laughs> tak tam vám to zrušili. Nie, tam sme to zrušili my. A uh, to bolo tak, že ona, keď sa ešte stávala tá budova, tak ja som tam dosť chodil ako na klavír, tak na, na čierno trošku... Uh, Pozerať, ak bude vyzerať divadlo. No, presne, presne, že orientovať sa, ako, ako by to tam mohlo byť. A zistili sme, že ono by sa to tam hrať dalo, ale kvôli tomu, že tam bolo iba 6 účinkujúcich, ktorí robili strašne komplikované prestavby, ktoré boli naozaj tajmované do muzyky a na svetelné premeny. Svetel, svetlo svetlo, nie je až taký problém, svetlo v podstate bolo lepšie na svoradke, ako na tej malej uh -huh. scéne, čiže to, to by to by problém nebol, problém bol, že my sme tam strašne využívali tú tú zákulisnú architektúru malej scény, kde uh -huh. vlastne vyjdeš zjaviska a máš bočnú chodbu, ktorá je úplne ukrytá pred zrakom uh -huh. divákov. kdež to tam v, v, v labe boli len tie závesy. Závesy, no. A uh, my sme mali že aj záves po stenu javiska a potom ešte prechodnú uličku za tým. A t tam sme skladovali strašne veľa kúsov scény, lebo všetko, mm -hmm. nie, nie všetko hralo naraz. A teraz by sme museli vyriešiť logistický problém, že ako zároveň niekam tú sc scénu schovať a dosiahnuť to, že ten človek je schopný za 12 sekúnd obehnúť celé javisko a s iným kusom scény výjsť mm -hmm. naspäť na javisko. Uh, Pripadne dal... sa ešte prezliesť v tej záku. No, v tej ne, ešte byčka. Behom tých 12 ano. sekúnd na behu sa ešte prezliesť. No, Baška Švidraňová mala také, že, že odbehla, odbehla dozadu, prezlíkla sa, po rebríku vyliezla na balkón a začala spievať pesničku. A to celé trvalo 15 sekúnd. Mm -hmm. No, Čiže, vrátim sa k tomu, že zahrať by sa to dalo, len problém bol, že naozaj my by sme, to mus, my, my sme museli preskúšavať inscenáciu. Normálne Áno, veľmi aj zásadne, súrovo, zásadne meniť niektoré vlastne veci. Odpíky. A čiže potrebovali by sme zhruba dva týždne mm -hmm. Sme. V situácii, keď 14 inscenácií sa ide za jeden mesiac presťahovať Presťahova. do nového divadla. Mm -hmm. Kde boli radi, keď dostali pol dňa. Mm -hmm. Čiže my sme prišli s tým, že je mi jasné, aká bude asi odpoveď a vieme, že on by sa Leon preniesť dal, ale vyžadoval by čas. Ale vy ste hrali koľko? 6 krát, 7 Do 10, myslím. Do Ale to bolo furt predané. Áno. to sa, ja si že ja som vám vždy musel vyvolávať, že chcem lísky, keď som tam chcel zabrať nejakú babu, lebo... No musel si, musel si. Futbola, futbola plnka. Ale tak na blázna to bolo horšie. na blázna, sme mali... mali nepredbiehaj. Na blázna sme mali poradovník ľudí, ktorí boli takí, že kedykoľvek príde termín. Áno, hej, len Prosím vás, ja som šesť lístkov. Uh -huh. Ale chcel si nepredbíjať. Hej, no však ne, lebo však... Ani ne, nemôže ne. na tématu. Le... Hej, <laughs> to je pravda. <laughs> Leona ste robili, že ty režisér, ty si robil dramaturgiu. Ano. Potom rok na to hneď ste robili na oku? V ďalšom ročníku, neviem, či presne rok, to bolo medzi tým... No, to bolo skor rok, skoro rok a pol. Tak, pauza. Tak, bo, dá sa mi, že to bola. Nie, toľko nie. Leon bol niekedy nejak január, alebo tak. hej, v zime bol. Áno. A, náuka bola na jar. Áno. Tak, no, zhruba rok. Tak, rok aj dačo. A to si vlastne ty režíroval? A nie, nie. to si ešte stále ty režíroval? To bol, to bol môj absolvák. To bol tvoj absolvák, áno. A tam, a tam vám tiež hrali ony, nie? Však teraz veľké hviezdy, veď tam bola Roman Gabika. Poláčik, Roman Ako sa teraz ponovom volá Gabika? sa vydala. Čo? No už není Marcinková, no. niečo stále je Marcinková? Teraz už všade vidím, lebo robí reklamu na Bilu. No, ale nie. myslím, že ona používa. používa, používa myslím, no. že je Marcinková. No ale však, jak sa volá z Heleniných očí? No, kámo. Ty ho voláš kámo. Ujo kámo. Ujo Ujo ho voláme. Ja on. a mena, to je. <laughs> Martin. No, a druhým? Čo ja vám? Tiež neviem. Neviem, Ujo kámo. <laughs> Volám ľudí tak, jak ich volá. No, ale Gabike, je Marcinková. No. Tak. Roman Poláčik tam bol, Baša Švidraňová. Áno. To ešte. No moc musím. Veľa, predať. veľa, nie však akože to, to, bolo bol nejakých akože, ale... 15 osobách, ale... nie? Čak. Hovorca, hovorca predsedu Národnej rady. Pána Pána Danka. Áno, áno, To je divný kšef. to je divný, divný na dobrec <laughs> že si herec, si herec, si herec a zrazu si hovorca Andreja Danka. Ale to nie, Tomáš, to je Tomáš, divný kšef, vždy, Tomáš, vždy, zvýrazňoval, on je hovorca predsedu Národnej rady. To bol, že... bol to Danko. No, v toho času, v tom, áno. času to bol dáno. A on akože... Prečo on... Za, neho, za neho viacej nehovoril? Možno by to lepšie dopadlo. <laughs> to nechceš, aby lepšie dopadlo. <laughs> Ale tyže, on bol hovorca tej funkcie, nie toho človeka? Ano. Te, ano. Aha, OK, to som nevedel. Aj tam, aj tam zostal, keď aj, keď, aj, keď aj Danko skončil a mm -hmm. potom bol Boris Kolár, tak ešte pol roka, tuším, ešte robil mu hovorcu. No. To, je, to je niečo ako naša kamarátka Mišalová, ktorá tiež chcela ísť robiť hovorcu ministerstva financií a potom mesiac na to, či koľko jej tam šuplí Igora. No ja. <súk> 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 to sa nahovorí. <súk> no, hey, no. Oha, jeho. Mm. To je podľa taký, to máš taký dobrý kšeft, taký teplý. To ti dojde. Tedíš a nerobíš nič, lebo lebo kedy, nič nezmôžeš. Kedy Igor niečo chcel, aby niekto za ňo niečo povedal, vieš. Niečo. No on nechce, ale potom, vieš, akože novinári a takíto volajú Aj hovorcovi, rie... aby, aby sa spýtali, že čo to, čo tým chcel básnik povedať. <laughs> neviem. Neviem, mám informácie, čo vy, vieš. Si predstav, že máš takýto kšeft, automaticky už máš zvyk, že zazvoní ti telefón a dvieš to s tým, že ja viem. <laughs> ale <Ato>? neviem. <laughs> Čiže náuka potom bola? To vlastne náuka o spoločnosti, to bol uh, Ravenhill? Ravenhill, no. Uh, čo ste vlastne vyrobili ako uh, divadlo pre stredné školy? Chceli sme, lebo celý ten text vznikol uh, ako projekt britského národného divadla, uh, nejaké, že dráma pre mladých, to je každý rok, kde etablovaným alebo akože známym, alebo teraz aktívne pôsobiacím dramatikom zadajú proste požiadavku, že napíšte niečo, čo sa bude celý rok používať v školách v rámci dramatickej výchovy, uh -huh. lebo oni tam také majú, mne, mm -hmm. kde oni vlastne čítajú tie texty, debatujú o nich, analýzujú tie postavy a, a snažia sa rozlúštiť vlastne, že čo, to, čo, čo to znamená pre ich vnútorný svet, ako, ako to nejak uh, sa spája s ich vnútorným prežívaním alebo momentálnou nejakou životnou skúsenosťou. A na konci uh, sa vyberie, teraz neviem, že či všetky sa inscenujú alebo jedna sa vyberie a tá sa potom jednu sezónu minimálne hrá Aj v ako, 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 ako hlavne zájazdovka mm ale už profesionálne normálne britského národného divadla, ktorá chodí špecificky Bože, za... To je mega. A, to je úplne super. To je normálne. Prečo to, to naše národné divadlo nerobí? Čo národné divadlo? My sme to chceli... My ale sme veď to chceli máme medzi riadky, je to skoro... Tak. My sme to chceli urobiť na škole, my sme chceli, uh, aby... To to. V podstate od školy sme potrebovali jednu jedinú vec, aby keď sa hrá náuka, aby sa hrala do obeda. Uhum, aby mohli chodiť školy. A všetko ostatné sme mali zariadené, dohodnuté, že mali sme nejakého pána, už si nespomeniem meno, ale na ministerstve sociálnej, sociálnej veci, ktorý by to vedel zaštítiť potom z nejakého metodického úradu pre školstvo tiež veľmi, veľmi ochotná pani, ktorá, ktorá tiež sa projekt veľmi zapáčila vedela by nakontaktovať školy. Oni by na to strašne ochotne chodili a potom by mali ešte diskusiu s psychológom, aby to nebolo len také osamostatnené, že my tu teraz hodíme do vetra Hej. taký veľmi nedopovedaný príbeh o v podstate ani nie e, e, sexuálnej orientácii, na čo sa všetci strašne upeli, ale skôr na takom konflikte citovosti a telesnosti. Mm -hmm. No len nikdy sme proste nedostali ten jeden jediný papier podpísaný, že dobre, môžete to takto urobiť. Uh -huh. Tak sa náuka hrávala ako klasické večerné predstavenie a... A tam... Ale aspoň si za ňu dostal certifikát do homofoba od jednej profesorky. <rý> Vy ste celkovo <toľko rý> certifikovaný. Ale počujem na to, vec, to, ja. to, má, to má úplne... Ja vôbec neviem, či toto máme pustiť dvor. <rý> ako v <Vianočný> epizódu. <rý> má, ale ja mám rodinu a tak, a tak akože sa nemôžem nechať ohroziť, chápeš? No teraz je ťažká doba na to. Teplým homofóbom ty vole, akože, fakt mi... A ty ne, si tam, no no počkej, fuck me. Gabo, no ale, fuck Gabo ale ty si na tej debate bol? Bol? S buildkou, že? Bol? Samozrejme. No. Ja som ju organizoval. Yeah. <laughs> <laughs> tak to všetko tebe kvôli. Ako Gaba poznám, ja. aj vyberal malé vstupné. Nie, čiže... nie, nie. <laughs> ne, vtedy, vtedy ešte nebol taký. <laughs> nie, nie, nie. Vtedy sme boli ešte skromní. Ešte sme si varili špagety s kečupom a so salamou na intraku. A vtedy, vtedy ja som v zásade vyautovaný už bol, len nejak som to akože neroztrúboval, alebo to nebola to úplne verené. Nie všetci to vedeli. A očividne teda pani profesorka nevedela a venovala naozaj dlhý diskusný príspevok o tom, ako ja tým, že to končí šťastne pre heterosexuálny pár, čo je veľmi diskutabilný záver. Áno, tej, tej, A nešťastne pre homosexuálny, tak vlastne som z toho spravil homofobickú inscenáciu. Aj ja som nemal vtedy tú silu jej povedať, že Okay. Okay. To ani nebolo o tom, že sila, to bolo normálne, no, že ty si sa vtedy pozrel na Ondra a v očiach si videl, vieš, to, to, takéto koliesko. <laughs> Loading, buffering. Okay. <laughs> Ale ty môžeš byť homofóbny homosexuál, si... nie? Môže, Môže, môžeš, môžeš, samozrejme, to že môžeš. Môžeš byť proste, že vieš, tako, že môžeš byť self-hating. Môžeš byť self-hating, hocičo. To hocičo. Hey, len ja nemám pocit, že sa ma to týka. Takže dosť ma to... Výhodia. To bolo aj to, nebolo to ale skúsiť aj Miro Dachobol a riešil, oné. ne, pucle, že máte... Na, ano. na zemi, ano. že ano. to. No tak to som organizoval ja. Nie, lebo že ja som vám... <rý> <rý> Nie, lebo vtedy si, vtedy si u nás na fakulte divadelných štúdí vymysleli, že nerobíme interné hodnotenia a že každé predstavenie, že sa robí na škole, bude mať pridelené svojho kritika a ten si musí prejsť celým procesom. To znamená, že i za režisérom, za dramaturgom, prejsť si čítačkami, zanalýzovať si text, všetko. No a... Malá vsouka. Poznámil mi toto dramaturg Michal Jasan, že toto sa stane a ja som vtedy mal veľmi ako nie dobrú skúsenosť s vtedajšími študentami, väčšinou, čo s výnimkami. Ahoj, Mašla. A Servus Gabo. Ale <laughs> prišiel Míša a povedal mi toto, že dostaneme nasadeného interného kritika, ktorý bude s nami, ale že furt na v každej skúške, porade, čítačke, generálke, celý čas. Ja som úplne zbledol a potom tak, že no počkaj, druhá správa. Bude to Gabo. <laughs> Ty kokot, to si mi nemohol povedať ako prvé. <laughs> aj, no a vlastne som potom s vami si prešiel aj treťou inscenáciou takto. No. A to bola vlastne blázon. Čo už ty si režiroval a ty si dramaturgoval. Ale ty už si nebol na škole, nie? Áno, ja som bol už vlastne titulovaný. Titulovaný s červeným diplomom. Actually, hej. Ale to len preto, lebo bakalára a magister boli rozdelení. to dáš máš červený. No. Fakt? No. To u nás u hercov tiež? Áno. My sme mali všetci úplne top a všetci máme tie modré. Myslím, že musí dať na aj väčšinu skúšok. Uh, celé len... štúdium. Celé štúdium, no. Aha, no to no, Lenže celé blážem. štúdium jedného stupňa, vieš, ja za bakalára, však tam som upravoval štátnice. Tam, <laughs> ako, tam som mal toľko Ačiek v indexe, že to... Ty si, som, si povedal, že... To si blážem? Že magistersky bude na Ačka, dovidenia. To som si nepovedal, to tak vyšlo. No, super. A tak zase vtedy magistersky bol, čo spravíš si ins jednu insenáciu do roka. Áno. Takže mal som dostať Ačka od Linterove, A... nie, ja, v prvom ročníku, ináč by som nedostal. Aha. hej, tak to je červený, hej. Mm -hmm. Aha. No. A, a vlastne kreditovo to vyšlo tak, že si si čo musel zapísať, možno nejaké 4 predmety. No? Tak, no. Ja si pamätám, že oni nám vlastne... My sme si väčšinou potom. dávali nejakého Marcellyho no, postmoderné myslenie. A hlavne a v tom tak magisterskom tak. ročníku nám už dávali tie kre predmety za strašne veľa kreditov. Lebo si pamätám, že... Tak lebo to už bola viac menej taká samostatná práca. Áno, Tam to je, a, niej, že chodí, a oni na... že... tredy sme niekde museli nazbierať, tak si pamätám, že som chodil k pani docentke Lindovské na šamanizmu za 6 kreditov, vieš, kde sme chodili s hrkálkami po chodbe. A bolo to super, vieš, ale vieš, už to bol viac menej taký oddych to magisterské štúdium. No a na, na režii dramaturgii to bolo úplne... Tak vlastne máš naskúšať inscenáciu, to je vlastne jeden semester v ťahu tak musí byť kreditovo ohodnotený tak, aby to dávalo zmysel, lebo takže nestíhaš v podstate robiť nič. Diplomový živé. seminár bol za veľa kreditov. No. A celá... Áno, áno, diplomový seminár, to je pravda, to, to bolo vlastne to, že píš. No a, a blázon bol Mišov, absolvák a ja už vlastne ako externista som tam dramaturgoval. A to ti dovolili? To sa môže na škole? A už spýtali sme sa a povedali dobre. No, super. A blázna, ale ty si robil vlastne ten Anio, čo si už spomínal, ten je od toho istého, od toho istého autora. autora. Ktorý sa aj bol pozrieť, ne? Si, ak si dobre pamätám. Dosť pochybujem, že prišiel. Tam, ako, my sme, je? My, tak my sme chceli od neho práva na, na to, aby sme mohli vyberať vstupné a nejak nebol veľmi ochotný, tak akože pozvánka mu išla, ale neviem, podľa mňa nebol. Lebo na škole môžeš hrať aj bez toho, že by si dostal autorské práva, len nesmie mm -hmm. to byť komerčné, čiže musí, musí to byť zadarmo. To je ten to hrali zadarmo? To byť zadarmo, Čiže ako, okay. no Ale je to dostupné? Ľubovoľné. Už som si to minule vysvetľoval. Keď napíšeš dobrovoľné, človek sa môže rozhodnúť, či dá alebo nedá. Keď napíšeš ľubovoľné, človek musí dať, len sa rozhodne koľko. Ľubovoľné my zne, že volám sa ľubovoľné, tak nedám. <laughs> Presne tak mi to príde. Na škole taký nebol. Ale to. tak ale my sme boli celkom chudobní všetci na škole no čo si budeme hovoriť toto ja nad tým rozmýšľam že, šoci, že staré zlaté časy na výške pamätáš aj pamätám bola to mizeria yeah. doslova som nemal prostriedky ja, ke, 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 ale som pamätáš som... tie zážitky a toto áno boli mizerné, lebo som nemal peniaze na lepšie pri dvo, zážitky. Pri, pri, dvoch nusných pivách hey. v mline, lebo naviac nebolo. Pamätám si pokok tých večerov, kedy som sedel pri kofole, lebo som nepil, pri vás, pri dvoch kofolech 6 hodín na nejakom depnom hokeji v bunde v zime, v kreľku, tej bunde kukyho, <laughs> kde prefukovalo takže že tam mali nežil, kurva. <laughs> Pamätáš, staré zlaté časy, hej, bola to mizéria lebo som si nemohol zaplatiť, že hotel v Tatrách, alebo podobnú vec, kde si už postel, alebo podobné záležitosti. Hej, hej, no. Kvôli, kvôli, tomu vlastne... Uh, nemôžem už absolútne jesť vifonky. No, <laughs> áno. Pretože keď si vyberáš, že či pôjdeš do krčmy s kamarátmi, alebo sa normálne naješ, tak to končilo na tých intrákoch takže išiel si s tými kamarátmi a cestou si si kúpil v babke dve vifonky. Áno. Cigy. To sú tie životné rozhodnutia, že budget je na jednu vec a veci sú jedlo, chlast a cigy. Cigy, no. Nie, Dobre, cigy. jedol som včera, to je v poriadku. Áno. Cigy tak nevyžobrem, tak <laughs> to bude mať. Tak aspoň na to pivko jedno. No, a to, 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 bolo, to, bolo vtedy, si pamätám, že vtedy ešte tam Línská dolina mala gule, že ešte tam bola tá infraštruktúra, vieš, že keď si si o tretí, babka, Podľa mňa babka, babka, bo, babka je to miesto, kde sa to len... ráno si si povedal, že chceš cigi. A oni sedeli sa vnútri, fajčilo sa vnútri v babke. Potom už nie. Ale pa, ja si pamätám tú prvú no, babku, ja si reálne sa pamätám. fajčilo vnútri, si tam kúpil over the counter, sadol si si tam a reálne proste si mohol byť oh, dohoci kedy. Hoci, kedy to, si mohol do, vždy si tam niekoho stretol. Proste vždy tam niekto bol z takých, že teba som videl na zastávke, prečo? Máme, sme najlepší kamaráti. Proste tak, vždy to tak, proste to bola tá vec. Ako náhle sa babka zmenila len na obchod, tak to je Šuvix. No a potom prišla Bila? Tam je Bila? No v Kubikone. Aha, dobré. A, a tam vlastne vykantrila v tej Vlínskej deline všetko funkčné. Tá vlastne babka zavrela, potom tie potraviny v Palmire uh, u zlodeja sme to vždycky volali. Tak tie zavreli a vlastne už vlastne tam není nič. Teraz je to také, že... Palmira, pamätáš? To bola odporná pizza. Áno. to je, že pizza, po ktorú som sa už nikdy nevratil. <laughs> ale, ale v tých a starých exista, zlatých časoch nám stačila, pretože bola lacná. <laughs> Rovnako ako o, kuracie Prsia London s kroketami <laughs> z, rozkratu, <laughs> z, grillu teda, 53, z grillu 53 za, za 3,15. Teraz chodím na teča, chodím tam natáčať do jedného štúdia celkom pravidelne a teraz zase budem chodiť od februára, ak sa vrátim naspäť. A... Reklamná vsúka. Práve, že som potom poškoloval mega, ale vždy to bolo už zavreté, ten grill 53. Ale Ovo už tam vž není vždy, vždy, vždy som tam do Obeda, vždy tam do obeda. Už tam veci... robia burgery a také hipsterské Aj? veci. Už to není také, jak to bolo od school. A ešte keď si vedel, tak tam mali, že Merakovu bagetu. To bolo, že si musel povedať, tak mali taký zošitok, kde písali veci, tak na zadnej strane bolo, že meraková bageta, tam bol recept, že čo tam všetko ide. A to bola také, asi trikrát taká veľká, aj tak stála ako normálna bageta. A to myslel merak, kamarát z Tlisu. A... Potom tam ešte, viem, že mali že Čiernu horu, pivo, to sme tam chodievali Máda. kupovať, flaškové, a mali také aj ten más a to medové a šelijaké. A potom tam mali najhnusnejšie víno ever. Mastné víno. Mastné víno sme tam presne. A, to, a my sme zistili, že to víno nie je zlé. Len si musíš, oni mali že červené, biele a rybe zlové. Len bolo si, si musíš doniesť vlastnú flašu. Že to víno je také hnusné preto, že oni tam majú poutvárané tie plastové flaše a oni jak tam robia s tým olejom a vypražajú, tak tie flaše už znutra majú taký ten filmik mm -hmm. a ty keď do toho najdeš to víno, tak tam máš normálne také masné no. ako jak na polievke hore, vieš no. A keď si doniesť svoju flaši dať do tvojej, tak je to, že vymakané. Pre Boha. A my sme to zistili, že raz sme chlastali v tlise a taká krásna baba tam bola v tom grillet. A my, že, že, že čo robí, nie? A ono, nie, že, že zavrie a ide asi spať. A počula, že aj, príde do tlisu, nie, že my máme žúrku. A ona normálne, že prišla, my sme nechápali. Že to tak doklopalo. Samozrádenia. Že, že, že servus. A ona doniesla to víno. A že boha, že toto víno, že mi to, že to nikto nechce piť, že ono je hnusné. A že nie, ona je, je dobré, len potrebujete vlastnú flášku. A naliala nám, že má, má svoju a že fakt, akože to je dobré víno. <laughs> ale grill 53 reálne by som kľudne naštevil ešte raz. Úplne bez akýchkoľvek problémov, presne viem, čo by som si objednal všetko. Havaj, ale, pal, ale, ale, Palmira proste nie. A krokety z cesnak, alebo zo No, tie no. <rý> kurácie proste 53, krokety a dvakrát je mačka. Ja konzor, <rý> Ale ja presne preto Nežký. odhováram všetkých kamarátov, keď niekto proste väčšinou tak akože v neskorších nočných hodinách na uh, americkom na, uh, proste dostane nápad, že mohli by sme zájsť do kotolne niekedy, len tak proste mm -hmm. pripomenúť si staré zlaté časy, že nerobme to. Za, za prvé, všetci máme 36 alebo viac, Áno. takže ísť proste do budeš podniku, vyzerať, kam chodia tam... 20 ročné baby, nie je hey, už no. úplne dobrý nápad. A budeš aj vyzerať divne, doslova budeš Áno. vyzerať kam no. že budeš si creepy. creepy a nemáš na to, tak proste ideš loviť do nízkych vod, alebo to bude vyzerať, že si proste spolumajiteľ a došiel si si pozrieť, jak ti krčma funguje. Krčma. A tak či tak tam budeš proste divný. A proste a budeme sklamaní. Lebo môžeš sice ako... Ja že... som bol sklamaný už vtedy. Bolo to hrozné. Bolo to agresívne miesto plné alkoholu a agresie. A jediné, čo tam bolo dobré, že sa dal viacej hrať tam futbal kalčetovi. Ale druhé, čo bolo hrozné, že ako náhle tam začali chodiť obyčajní ľudia, tak sme tam nemali nemali... A tak sme tam nemali miesto vôbec. Bolo to mizerné. Potom vždy tam bol nejaký týpek, ktorý 12 krát za sebou do jukeboxu dal tú istú pesničku príšernú. Ja. Určite. Áno. No akože toto... Záchody, no. Br a, to je, a to už kotolňa bola dobrá krčma. Vy si pamätáte... No kuky no, bol, Nie, no kuky, cookie bol. Prímu, Tam, kde Prima je bol vchod do Elamu, teda už ani Elam není, ale zo zadu intrákov. bol masaker. <laughs> Kde sa oné, kde si platil 20 korún za lohu za pivový pohár, aby ti načapovali Ale mohol pívo. si platiť heroinom. aj mohol. To vyzerala tá krčma tak, že berieme heroin. 10 korún sa platila za loha za poldecák. To no, si pamätám, bečne, že socky chodili nakradnúť poháre do Palmíry, do Elamu a tam chodili vracať, aby mali na pivo. Hymna Palmíry bola Hospital Bukra, stará pani. To sa stará pička. To tam išlo, že 5 krát za hodinu. Nie V prime, nie v a V prime. A pamätám si ešte, že jak tam bol ten te pisuare, tak tam bolo tak fajne také, jak sa opierali tými mastými čelami ľudia, veš, na stene. Už bolo také mastné. A tak to zobral čiernu Fixu, to obťahol a napísal, že stabilizátor. A, tá, a tam bola ešte tá luxusná, tá klubovňa. Tá, alebo, akože celé sedenie bolo že v jednej miestnosti, ale potom tam bola ešte jedna miestnosť, ktorá mala asi, že ja neviem, x 3 metre, kde boli proste gauče, na ktoré by som v živote by som led <laughs> bejne ich, ich nezapol, alebo proste nejakú UV lampu. A to bolo tam, že to ako... Tam, tam, tam sa robili uzavreté spoločnosti, a, a presne, že, že keď už tak bol človek okolo tej štvrtej, a, teda hodinu po oficiálnej záverečnej už taký, že, že dobre napity a došli. A, a došli peniaze na, na alkohol, takže tak vrátime tie poháre a ideme. Mm -hmm. Ideme domov a vrátil poháre a zrazu zistil, že má ešte na dve rundy. Mm -hmm. <coughs> Pamätajte si z tých čas proste také tie sociálne aspekty isté, že, že napríklad, že s nami kvasili ľudia, čo mali že 35-40 rokov a typek kvasieval s nami, alebo žúroval, stretol si ho večer veľa a takto normálne, že... Si pamätám a vtedy ľudí, to bolo, že, tam... hej, že toto je normálne. A teraz, tohto veku sa na to pozerám, že to bol fucking, že divný typek. To bol veľmi divný typek. Niečo <laughs> som ja nebolo si pamätám, v poriadku. Že na tej mladosti, kde by sme chodili chlastať do Elamu, tak tam tí ľudia normálne, že ešte žili. Vieš, že tam, buď tam niekto býval na čierno, alebo to boli nejakí doktoranti, ktorí študovali už 17. rok, jak sa, jak sa fejka bežne študovala, vieš. Však Merak bol prvákom na fejke 10 krát. Ani, ani, raz myslím, že neprešiel do druhého ročníka, alebo raz bol druhá alebo čo. Ale desaťkrát to robil Ja veľmi, niečo je halúzne, pokiaľ proste žije študentský život, vieš, v svojich 40 rokoch. Je to niečo, nehovorím, že je norma, neexistuje. Či si presne ako chceš ho. Ja živ... Ale, ale hej, presne, že nemyslím to z toho hľadiska, že by som niekoho chcel odsudovať. Doslova presne hľadiska, myslím to takto, že teraz že ja, ja, chcem spať do 9, pokiaľ mám voľno. To, a no, také, že bol bol... Že? žúrka do 4 ráno a potom O 9 ráno skúška, vy ste no, ja sa si tak, že keď, sme, keď som veľa mero že sa robila, že napríklad oldiska, čo bola v sobotu, tak ty si bol, že zo soboty celú noc hore, lebo si robil, hej, lebo si bol zabarvený, lebo si bol barbek, alebo si pratal uh, zo stolov a tak. A ráno o 5 si vyhnal ľudí, celý elam sa poupratoval, normálne, že ručne, to je pekne, žiadne prístroje, normálne vedra, handry so svákom zismom sme zmývali celý elam. Skončili sme nejaké 9 ráno a vtedy sa dali do stredu stoly, stoli, žradlo, chlást a pili sme do, do normálne, že do večera, niektorí do rána. A tedy sa bežne stávalo, že sa vlastne, <laughs> nebudem hovoriť mena, volajme ho napríklad Dušan, on bol doktorát na, doktorát No fejke že učil cvika. A on sa len zobudil veľame, pozrel po veľame, tam spalo asi 9 ľudí, ten, ten a ten zobudil troch, že máte za mnou cvíko o pol hodinu, chlapci, poďte. No ja som si ich zobral. Ja som takto chodil, že z osob klubu rovno proste na tanec ráno sme, To si mal kúsok, ale už si bol rozcvičený. to sme normálne na konzerve, fakt, že na konzerve si proste sa nahlasil. V nedelu si šel domov, da, v nedelu si šel doma z domu do Bratislavy si povedal, že ideš a došiel si do Bratislavy. No, ale na intraku, si až pondelok povedal, že, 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 že došiel Tedy som domu mal si jednu voľnú noc a tu sme proste strávili v účku a potom ráno len si išiel normálne do školy na celý pondelok a došiel si potom. Prípadne legendárna žúrka u Jasania zo štvrtka na útorok? Ježiš, a ta nebola jedna. To boli dve. boli dve, no. Ono akože o tom, no o ale... tom byte kolujú historky, ale ono <laughs> fakt reálne sa to stalo dvakrát. Mhm. Mm za ten, za ten, asi rok, čo som tam bol. Ale no a vezmi si, ne. že pri väčšine týchto vecí, že fakt, že s nami kvasil 45-ročný kľudne, 40-ročný chlap a žuroval a vieš a toto, že on oh, žijem s vami študenti. Hm. <laughs> vôbec. Ale úplne vôbec. absolútne neviem, že ako to tí ľudia dokázali dávať vtedy. Hm. Jak nič. Tak možno mal dovolenku najbližších 5 dní, vieš, že mohol si akože aj. dať dokopy. A mne to <laughs> ani, že <laughs> mentálne už. Vieš, čo ešte mi proste. <laughs> Už chcem byť doma. Mám veľa Netflixu zameškaného a týchto vecí. No lebo vtedy také veci neboli, vieš. To je pravda No, vlastne. keď, keď, keď si chcel pozerať nejaké seriály, ktoré na, v slovenských telkách nechodili, tak jediná možnosť, Tým ako sa k ním dostať, na bo, bo, bolo prísť na intrak, nahla, pichnúť sa natvrdo na sieť, na sieť a áno. prihlásiť sa na server, ktorý mali nejaký fejkáry. Nebolo kompletne. Orion, bol ukačkársky a ešte bol, jak sa volal Lesteučkársky? L lase? Lasečko. Lase, na, na lasečko a tam sa ťahalo. Však tam mal oné. Na lasečku mal Jaro a Buffy server Kamzik, kde bolo viacej porná. Ako... Mm. Niekto to vyrátol z nejakých, že 49 rokov, či koľko by si musel v kuse pozerať porná, aby si pozrel všetko, čo mal Jaro a Buffy. Na... Oh, bože. A vrá, tam, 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 myslím, že aj tu vravel, že on to mal rozdelené do kategórií, vieš, že blondíny, veľké cecky, hento, a že na konci mal, že fuj, hnusoba pozerať. že to bol najnavštevovanejší prieci, no. Ľudia sú Pred, zvedaví. predpokladám, ne? že aj najväčší. Pozorím. Takže vezme si aj to, že až však boli sme tedy vtedy, že blízko a s kamarátmi si bol, že my sme spali traja úplne malej výzbe. Výzbe pre jedného, hej, no že to ja od, hoci kedy od vysokej školy, už som si to nedovolil. Proste som si to nedovolil. Spať takto blízko s niekým, teda dlhodobo to už vôbec nie. Okrem vlastnej ženy. Okay, no, no a ty si pa pamätáš tú, tú, ó, to utulné bývaničko, čo ste mali s Ivanou oficiálne na moje meno v jednotke dvaja? Tam, to, tam, keď, tam, keď prišiel jeden človek na, na návštevu, tak uh, už ani ten podkáda sa tam, tam nezmestil. No. Ale stále, mm. vieš, akože stále je to lepšie, lebo bývaš aspoň už, tak zvieš, my, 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 my sme, sa s Moškom neštat, lebo Kubo vlastne býval u nás. A nebýval u nás, lebo býval u Ivani. Takže my sme, pre bývali dvaja. Víš, nám to vyhovovalo. A iba raz za čas prišiel Kubo na víkend, doniesol klietku s potkanom a, a pyžamo a hovorím, čo? Ale Ivane, príde máme do na víkend, že musím, musím, ísť bývať k vám. A ty si nebol ale internátový, si si Bratislav. Nie, tam. nie, mne, mne, toto všetko ušlo, ale, ale zase v tých časoch, kedy sa bežne dalo ešte cez niektorý balkón do tých atriakov vojsť. To tak, cez vratnitu sa dalo ešte vojsť. <tost> Aj, aj, cez vrátnicu som... Jasné, ja si ešte no. pamätám, že si proste cez vrátnicu sa chodilo s tým, že dobrý. Áno. A potom, Lebo to bola sa... slušná vec, keď, ale keď, nikto sa... Ne... keď, ne... keď nikto ne... sa, ne... Keď keď. sa nedalo, že na dobrý, tak si niečím mávol keď na sa... toho vratníka. To už bolo, hej, to už keď mali nejakú ale... niečím, čo malo fotku, to bolo jedno. Ja, ja si pamätám, <laughs> že ja ako konzervatorista som tam doliezal za vysokoškolákmi mm -hmm. a reálne fakt, že proste ako malé detko som tam prešiel, dobrý, to bolo to maximálne. No. To bolo jediné. Ten SBS -kart tam bol v prípade, že by rovno pred jeho budkou niekoho kar, do, dobodali možník. Alebo vrátnik. Vrátnik. No? Tak deskary prišli ešte... až neskôr. Táž, áno, áno, keď to celé a potom, oplodili, a potom ale... prišli turnikety a bolo poznáme. Áno. Tedy sme tam chceli napísať, že studírem mach fraj, vlastne na ten, <laughs> na ten múrik tých turniketov na tri Ale tak vieš, že akože ja si myslím, že nie všetci študenti zvládajú takéto žúrovacie tempo, ako si umelci môžu dovoliť, vieš, že si predstav, že nejakého zdravotníka študuje, že takto a naozaj sa teraz musíš ja učiť na spamätám, že... Na a 4 4 Okolo teba je nejaká žúrka, ty sa chceš učiť na skúšku. No, že je ako... a, a ešte ja nechápem tomu, že oni to vlastne rozdelili, že keby aspoň dali všetkých umelcov na jeden atriový dom. Ale proste na, na P boli filmári, na enku boli divadelníci hore, mm -hmm. na N na, spo, na spodku boli uh, hudobníci. Čiže proste cez deň henty, čo prežurovali celú noc, sa nemohli vyspať. A v noci zase tí, čo celý deň uh, uh, trénovali na husle, sa deň ne nemohli vyspať, lebo proste... Uh, Kalafut uh, kúpil nové repráky. Hej, a pušťal tri pesničky do On bol tam na toto pre... Ah, ježiš. Ano, <coughs> ja pamätám hneď v prvom ročníku. Ra Ryan vlastne. Adams Wonderwall. Áno. Pamätám si, že hneď... keď si obľúbil pesničko... To bolo v a my sme mali, že... Veď, Alebo Allegri sme zvykli počúvať takže 3 tri dní. To bol väčšinou už taký ťažký mesiac. <laughs> pokiaľ našiel druhou. A to bolo presne, že prídeš na návštevu, že povedať mu, že už fakt stačilo a tam vidíš otvorený ten vinamp, v ktorom sú tri pesničky mm -hmm. na hmm <laughs> z šafol do nekonečného opakovania. Myša, nie, nie, tam na skúške v meste, <laughs> <Yeah>. <laughs> Však hneď prvý rok vedľa nás bývala Mirka, moja spolužiačka. A s ňou tam bývali, že dve farmaceutky. A hovorím, Ježiši, že vás dosem hodil do tejto jamy levovej, že vy sa to zbláznite. Lebo oni sa reálne, že učím sú fucking farmaceutky. No. Oni mali v kose hlavu v knihách, vieš. A to, že som len videl, že uh, potreboval som tiež takto, že dostať sa z balkona a jej sa baba sedela a niečo čítala a ja jej klopem, bucham na to okno. Nič úplne v A až potom mi sa teda, že počúvaj, že ale ja mám bežne, že obrovské štuple v ušiach že to sa ináč nedá učiť, vieš, medzi vami, že to môžeš to niekedy klopat, situácia, dvoniť, buchať, že to není. je taká životná situácia, že to normálne proste v dospelosti, kebyže takto si, tak to je šikana, vieš, to je doslo... Vieš, čo myslím proste, to je nemožné. Ale vtedy sme, že jasné, tak toto to je, proste, to, to, je normálny začiatok života, tak to budem žiť chvíľko. No čiže, ale preto aj sa tak na to uh, uh, hermetické uzavretie tých intrakov pozerám, že no, a možno je to aj na niečo dobré mám svoju že obľúbenú voňavku a strašne dlho som ju chcel a vždy som mám také malé linké kúsočky. Je to Ale Fahrenheit... to je iné víno, hej, aby si z nej robil kovečko. Je to Fahrenheit od... Od, oného. Už môžeme ísť. Dior Fahrenheit. No, s tebou som sa... Už sme, Frank, môžeme ísť? Mm -hmm. A Ivka mi normálne, že... A boli sme u mojej mami na naštevu a Ivka len tak medzi rečou, že nesmrdí to nejaký naftalín? A moja mama, že ja tiež som to tak zavonila, keď Kubo prešiel okolo mňa. A ja, že naftalín, a som to, že ovonial, že toto myslíš, že moja vonavka, a ukazujem, no ovoňala, že hej, asi hej, a doma som to teraz vyskúšal, že toto myslíš, že čerstvú som si dal, že ako mm. naftalín, a, že hej, a normálne mi pokázala celú vonavku, no. a chcem si kúpiť ďalšiu, lebo predominantne už to zaujímavé, čo tam bolo, to neviem, čo je to, nejaké drevko, alebo nejaká mm. halus, tak proste mi to zmenilo, len tým, že to povedala a zmenila mi to proste a teraz som a, a už si naftalínový, hej? A už som naftalínový. A je to krásna voňavka, <coughs> Fahrenheit Dior. Fakt, že proste, ježiš, to výborne vonia. A to mala v tehotnosti. V tehotnosti, že voňavka, ktorú ona mi kúpila na Vianoce, tak reálne v tehotenstve prvý mesiac ju napínalo z nej. Všetko, všet, všet, čo proste reálne. A potom sa to vrátilo naspäť. Tiež. Ty bež, kde teraz, Gabko, keď toto sa vysiela? Kde sa bež nachádzať? Ja som doma v Tatrách. O, doma, v Toporci, u rodičov som, hej, v Hej, hej, idem, idem, idem. Aj brat príde z Norska, my budeme čilovať v dome. Dúfam, že bude nasnežené. A ja som aj rád, mal som také kacirské myšlenky, že zostanem vlastne v Bratislave tento rok. Takže si robím kľudné Vianoce, ale... Ale máme aj po operácii, takže som si povedal, že dobre, tak idem domov. Koho operovala? <laughs> Ty budeš ako? Ty budeš doma tiež? Nebudeš to frajdou? Budem asi doma. Frajda! S frajdou, ako to nazývaš, sme mali Vianoce v Bratislave spoločné minulý rok, lebo sme obaja deň predtým, než sme mali nasadnúť na vlak, ochoreli. A keďže mm -hmm. na COVID test sa čakalo v celku dlho, tak sme nechceli riskovať. Nakoniec mm -hmm. sa ukázalo, že sme len chytili klasickú chrípku, ale tak sme mali Vianoce doma, v posteli väčšinou, lebo obaja chorí. Ja, A že to, žiadne rezne super. kapustnica, šálat, kápor. Bolo, bolo, tak rezne neboli, lebo. Kapor? Ona, ona také, <laughs> také nie je, ale, ale, ale bola kapustnica. Ona nie je rezne? A akože ona to zadefinovala tak, že je iba meso z priamých potomkov dinosaurov. Že oni už mali svoj čas na tejto planete, kedy, kedy vládli tvorstvu, tak teraz je čas pre nás, aby sme ich jedli. Takže, takže len takéto, len dinosaurov. Najnežšie, lebo kuráci Tatrak je fakt smrteľná <laughs> To je najnežšie. To je zle. To je proste, že... Tamto morčacie Karpačo. Nie. Hmm. To je nic, ne, musí sa urobiť. Snažím sa ju na smažak teraz naučiť. Na, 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 na inovšie, Lebo akože to proste... Ani smažak? Ale to je také, to je, so smažakom to je u každého jedného človeka to isté. Proste to... Buď ešte nedozrel ten čas na to, aby si to, aby si to ocenil, alebo proste si jedol iba nejaké polotovarové somariny. Ale podľa mňa, keď prvýkrát si v Liptovskom Mikuláši, v Liptovskej izbe dáš smažák, z, proste zo síru, ktorý ešte uh, dva dní predtým bol mlieko, tak vtedy, vtedy pochopíš, že, že toto, toto je národné jedlo, nie tam halušky som. Aj. Ja som mal šťavnici teraz výborné, kama mal v sebe dierky. Normálne že mali blok, emmentaleru, normálne dieravý z toho len odfaťo takýto falát a normálne tak veľké, krásne diery, mal ten sír, že to aj strúhanka poňala po, ako svoj a to boh, priestor. A to, kde, kde to bolo? Monarchia. Monarchia Banská Šťavnica. Pod, a to nevyhorelo? Nie, nie, nie. nie, nie. Dobre. Mm. Čo si, to už nám postavili naspäť. Máme všetko už opravené. Aj? No jasne. A čo, s tou láskou, ktorá Prvý Prvý deň bola prezidentka, druhý deň bol Pele, tretí deň boli fašisti z LSNS, a štvrtý deň to bolo všetko opravené. <laughs> Magic. Magic. Tak, funguje štát. S jakou láskou? No však banka lásky nehorela? Tá, táto možno začala. A, ja, no a, a, teda, a teda opravili aj tú lásku, ktorá, ktorá tam bola odložená a zhorela. Lásku neopravíš, láska sa skrýva v každom z nás. Ja My sme že... tam len prišli ako každý števný člen, Lás... on sa, sa dotkol ne... kamene a on sa tak zohrel. No, tak ako... A už je náspäť láska. Tak to potom vys vysvetľuje, že keď lásku neopravíš, že, že prečo to proste momentálne na slovenských internetoch vyzerá tak, ako vyzerá. Ja som myslel, že láska takže ona zmizne. <ský> Vieš, že keď máš... Nie, to je tú... tvoje väčšinou. <laughs> keď, máš... keď má vodník to dušičku v hrnčeku, vieš, keď otvoríš ten hrnček, tak tá dušička ujde. No tak tak, keď máš banku lásky a je z hory strecha, takže tá láska akože unikla. Vieš, preč? Ale hlavne, prečo by si si odložil Jak sa roz, rozchádzate vieš. s frajerkami väčšinou? To ja som môžem. <laughs> <laughs> Možno, lebo tak máš veľa. A vieš, že príde čas, kedy nebude žiadna. Je ako, že to si odkladáš na, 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 na horšie čas. časy. Samozrejme, na dôchodok. A, a majú aj nejaký ako, interest rate v tej, v tej Čo? banke. lásky? No akože, že tam odložím, ja neviem, proste 1,5 lásky a o 10 rokov mám 2,2. No podľa toho, aký máš účet z banke lásky samozrejme, vieš, že či máš... Či investičný. Taký, áno, či máš no. investičný, či máš oný, ten... Uh, jak sa to volá? No... Terminovaný. Terminovaný, plak. terminovaný. to som hľadal. Hey, alebo máš taký bežný spotrebák vieš, že miňáš lásku. jak bež príde, odíde. Pospáneš k tomu aj nejakú kreditku? Ono je... je Mojej skúsenosti v tomto veku hovorí, že keď máš kreditku, láska ide jednoduchšie. Aj sa k nej ľahšie dostaneš, aj sa tak celkovo ľahšie zvláda. Aj lepšie funguje. Však vieš, čo sa pýtaš? zavolaj im. Určut, to je vlastne pravda na svojom novom ale ja sa práve telefóne. Teraz, ja som sa práve teraz dozvedel, že už je to opravené. Všetko Bez, to no, ľudia, Všetko funguje. No. A nemali by oni volať mne? Čo? My sa svojú bečku furt vyvolávajú, či nechcem tento, tamten, konto korentný, no, no, ale, lebo druhú tam... kreditku. A prečo? A z banky lásky nikdo nikto nezavolá. No lebo tam máš o, o, účet, vieš, mne akože tiež z Raiffeisenu nevolajú, mm. či nechcem, vieš. To musíš ty spraviť ten prvý krok a potom už ti nedajú pokoj do konca života. Mm. A nemali by tak, že spomínajú nových klientov, že budú volať, že dobrý a s kým láskujete vy alebo čo, vieš. Že... to je super <laughs> že... A je trošku, trošku pajcnutá sporka alebo <laughs> toto to bolo, Ima, že to iba bank, tro... bankujete. Iba trošičku. A to by si Gabo v živote nedovolil. Začo pajcnúť? Si. si sa zbláznil. Každý, každý jeden vtip Gabo je proste z jeho hlavy. Áno, určite. <laughs> To už sme, myslím, jasne, establišli. No, áno, áno. A Silvester, plánujete na čo kokos? Ja vôbec neviem, čo na Silvestra. Okrem toho, že tu budeme s Teom, ako vždycky. Akože uh, ja dúfam, že tá istá partia, ktorá sme bola, uh, boli minulý Silvester, tak zase niečo bude riešiť. Lebo tu sme len boli, že uragán... Ty proste chceš vidieť toho NITEho, ako spí pri tých balkónoch. To je tým tým, aj, jedna, jedna vec. A druhá vec, že akože my sme na minulého Silvestra... Uh, Hrali karty proti ľudskosti, slovenská edícia. Mm -hmm. A proste niekto vyťahol kartičku, na ktorej bolo <ps> erekcia trvajúca viac ako 4 hodiny a to mm -hmm. proste kompletne pokazilo celú hru. To hro, sa ti môže keď ťa pavúk jeden štipne. Áno, oh. jeden austrálsky pavúk, keď ťa štipne, Austrálský. Tak ti vie dať, že sa to aj volá nejaká pneumonia. Dať niečo, ako sa to volá. A je to, že jedin, jeden z tých prejavov. Je, že ti stojí píšulák, proste, up to 8 hours. Ale po troch si si mal naštiviť uh, medicinmana, doktora, múdreca. Jo, starú babu. chodzi po Ka, No leny, gabo, hofotra, trať, idem s tým kreslom. <laughs> <laughs> Ujo, nie, ja neviem, koľkokrát vám máme povedať, že nie. Jesus! <laughs> <Žízec. laughs> Takže. No a erekcia trvala 4 hodiny teda či teda nie, nie, ako, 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 prosto... Zakontroval, kto akou kartou? No, no nie lebo akože uh, sváka ktorý uh, sa aktívne nezúčastnil uh, tej hry tak proste tá karta úplne že vypla a odvtedy akákoľvek tá čierna kartička tá do ktorej mm -hmm. doplňa sa vyťahla tak on proste do toho nejak tú erekciu dostal. Uh, dostal no. Mm -hmm. Bolo to v celku zabavné, no a, a, až na Niteho, ktorý zaspal tak, že sa nedali otvoriť balkonové dvere. nedalo fajčiť. Čo mi pripomína vlastne, ako si spomínal, tých uh, 40 tnikov čo hangoutovali s uh, uh, študentami, tak vlastne jedného sme si tak nejak adoptovali. Aj, áno, áno, však vlastne, hej, my sme mali celú túto partiu, no. Koľko má teraz, 60? Ale čo? 8? Ale jde. Neviem, koľko má. No, Aha, tak, ale podľa mňa, ale tak, nie, ale niekto Ale to tak nie nie je 10 rokov je starší, no tak, tak zhruba. No. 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 tak to bude mať 50. A 45, našak, 6, no. ty budeš mať 40 do chvíľu, tak čo? Yep. No, a ak... ty, ty si s ním bol aj na dovolenke, nie? Dvakrát dokonca. No, leko, no, Ekotripe. Ekotúr. Ekotúr sme to teda nazvali. <laughs> Hey, lebo to je, že idú štyria ľudia na štyroch motorových vozidlách. Áno. To sa volá normálne, nemajú doprava. Ja nemajú tie ani že nejdu ani na elektrinu, ani nemajú práve najlepšiu spotrebu, že? No tak ja najlepšie to mal Nite, že, že ako máš spotrebu? Nad 30 už mi neukazuje, takže neviem. <súdňujú> ty kakos. Fú, A ty si na motorke vlastne? Áno. Ja som tam mal suverene najlepšiu Dvakrát. spotrebu za všetkých... No ale nechýbalo veľa, lebo keď sme išli švajcom a to bol jeden jediný, jediný deň, kedy sa nedala urobiť žiaden, žiadna odbočka alebo žiadne zjednodušenie, proste naozaj sme to celé museli prejsť, lebo tak bolo ubytovanie, mm -hmm. že ne neexistovala žiadna skrátka kvôli počasiu. No a na nejakom prechode a názvy si nepamätám, bohužiaľ, začalo pršať. Tak hovorím, dobre, mám zo so sebou nepremoky v danovom aute, tak zastaneme navlečenie. No len to sú nepremoky spred desiatich rokov. Čo znamená, spred 30 kilogramov. Ne, neopren, hej? Takže nezapol som ani bundu, ani nohavice, tak vôbec, dobre, tak nejak to dáme, ideme ďalej. A do minúty začali padať krúpy. Mhm. Mm pekne akože za golier a, a no, do helmy, tak na, naozaj dve minúty sme išli, zastavili sme, našli sme nejakú nejakú e, vysokohorskú reštauráciu, mm -hmm. tak tam sme sa schovali a ja, už dobre, tak sa aj najeme. A tam sme mali... A ty ďalší... si jediný na motorke? Hej. Áno, áno. V tej partii, hej. Nečo, aká bola náhľada. Prečo? <laughs> tak lebo si ich ty brzdil. Vieš, čo, ale ja som ich na to o tom varoval už úplne na začiatku, lebo oni mi v podstate, akože že moju dovolenku, ja som chodíval vždy sám, uh -huh. len dano vytiahol, že, počuj Andriy, ja, ty chodívaš tak akože do Alba alebo do Rumúnska, uh -huh. že nevedel by som sa niekedy s tebou pridať. Len dano, ale ako, uvedom si, že naozaj na motorke je úplne iný rytmus cestovať, uh -huh. že tam často stojíš a uh -huh. uh, proste, kvôli každej kravine, ktorú ty vyriešiš tým, že napíješ sa za volantom, zapáliš si no, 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 Musíš zastať, musí zastať, odstrojiť sa, urobiť tú vec, čo chceš urobiť, zase sa ustrojiť zase ísť ďalej. Úplne to predávaš tla... tú motorku, jak hovada. <laughs> hmm? A že je to, že je to teda akože fyzicky náročnejšie. A že nevadíš, nevadíš, však dobre, však dobre. Len, že nechcel by ísť sám, že, že chcel by si zohnať nejakého spolujazca, aby sa mal s kým porozprávať v aute, že či by mi to vadilo však jedno. Keď si zaplatí svoje ubytka to, to, a aký to má vplyv na mňa, nerozumiem. No, tak zohnal toho nášho kamaráta, ktorý, ktorému zasvietili očka a povedal, ale to ja zoberiem teraz ten kabriolet Mercedes, čo má čerstvo pridelený. AMGčko. A povedal to svojej šéfke, ktorej zasvietili oči a zobrala GTčko. AMG. Čiže... Číže... A Dano ešte išiel na Volve? Prvn... Dano vtedy ešte išiel na Volvo. <laughs> na pohrebáku. <laughs> na pohrebáku. Takže sme boli naozaj akože bizarná skupina. Dve milionárske auta, 20-ročné Volvo a motorka. <laughs> a Dano teraz už bol, už na Nysane druhýkrát? Druhýkrát bol na Nysane a, a skonštatoval, že si ho nenechá a nechce ho. A ona predá už? Áno. A, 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 a má Twingo Sport. <laughs> Kokos toto. Tyto autičkári, ty Krista. To, autičká rýstáv, to, aj, o, to, to, je oxymoron. To je normálne ten... Mhm. sport je celkom, že... Je to úplne iné, ako, ako hovoril, že však no, ja, ja, na to je, že teraz mám jedno športové a jedno jedno kombi-auto, aby som mohol nosiť veci, že ja si to skombinujem a kúpim si proste Cupra Leon, Áno. že kombík športový. Ale on o on, on ňom sníva <rý> odkedy ho ešte ako auto novinár testoval. Áno. A tá, musím potvrdiť, ja som akože dovolil mi na chvíľočku si, to neviem, či môžem povedať vôbec, ale tak akože povedzme, že som šoféroval také auto niekedy mm -hmm. v Vigote. A uh, chápem. Je super, ja som ho tiež chvíľku možno šoféroval, nejaké podobné. Ale, ale kúpil si ten inko kde sa stále na to smiem, ale tak ako ak sa samotvý... mu... Áno, takže z Nissanu 350Z prechod na Twingo Sport je taký neintuitívny, ale on sa vytešuje. Potom dobre. Ale ja som si napríklad kúpil auto, lebo mi Dan Dano na ňom dal previesť. to Mazda, ja som, keď ešte robil novinára a akurát ju uviedli, tak ju mal ako testovačku na tú šesku a presne v tej farbe. Ja Franky, ale sme, my, sme, my sme teba zaviedli ako lakmusový papierík kvality uh, auta. Páči sa mu Nekupuj to. <todatý> Nekupuj to. <todatý> Hej, ale je to ale tak? Áno, áno, ale že väčšina ľudí si proste, keď ide kupovať jazdenku, tak berie kamaráta, ktorý je nejaký automechanik, mm -hmm. alebo také niečo. My si môžeme zobrať Frankyho. a Franky povie, že tu je aké popi... Dobre, okej, okay, nadáme ďalej. Ďakujeme to, pekne. Či, Pr prvé dve auta som si kúpoval sám, lebo sa mi lúbili mm. a olutoval som to a teraz, keď som si kúpoval auto, tak som si ho dal preveriť predtým niekoľkokrát. No počkaj, hej, akože niekoľkokrát. A olutoval si to už teď. Povedz ties. tak, že ti preverili niekoľko aut, ktoré si si nekúpil, hej, lebo tvoj výber bol taký, že sedem že či koľko aut predtým, ako si prišla táto Mazda. Boli úplne, že strašné. Ja som si tiež, on mi dal nejaké na výber, ja som si z toho ešte povyberal, potom sme to kontrolovali a to boli, to boli strašné šroty. Je to tak, skladka, ako nás to páči Frankimu, je to... Je to šrot. Na 70% šrot. Ale tak, mne, lebo mňa zaujíma to, že o, že to je aj super auto, strašne dobre to vyzerá, strašne dobre to má papierové, proste cena je popí, No tak presne preto to je úplne zlé auto. Lebo keď splňa všetky veci, ktoré by som chcel, tak je strašne za tým niečo schované. A... V... Počkaj, máš to rýchlo, kvalitne a lacno. <laughs> uj, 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 uj. Tak tam vždy niečo svieti. A toto bolo, nakoniec tú Mazdu musel som aj priplatiť Kúsok a akože super. Na... Čo, kusok, obličku tak... si dal alebo iba polku? No nie, tak pr prvé, čo, čo je, takto, Franky si nikdy nekúpi auto s automatom. To bola podmienka, že chce automat a jasné, že keď chce lepší auto, tak prvé, čo musel tak zľaviť z automatu, že bude mať manuál, lebo to zrazu máš 3 litre k dobrú na aute. Nie, no ja som chcel, <laughs> Mazdu z automatu by som si nekúpil. Ja som chcel golfa s automatom pôvodne, mm. alebo nejakého pasatika. Že v diálničnú blbosť, len aby to malo automat. Len potom on ma presvedčil, že nie, lebo DSG prevodovky sú napiť. Bola výborná, nemal som s ňou jediný problém. Oh, yes. som 300 000 je, tam, je, tam, je, tam, je problém, že keď sa vysype, tak hey, je to hej, strašne nákladné. Ah, okay. A, pre, a ja tie golfy, čo tam boli, tak bolo, že vysypané DSG, preto je tak ah. a také to... Ja som, môj pásad bol absolútne perfektný, že čo nemal, že jediný prevodok, a, na, mal, a, mal, dosť veľa. Mal, že kamo to už má dosť, 300 tisíc malo to autíčko, keď som ho posunul ďalej. Hej, pásad bol veľmi dobrá voľba. A ty si nemal nejakého malého Japonca? To má predtým. Ignis. To bolo prvé auto, čo Ignis mal. som mal prvé auto v živote. Čo kvôli nemusel som si robiť aj šoferák, lebo som vedel, že budem mať na Suzuki Ignis ojazdený. To som ma teraz niekto pýtal, že a ty si kedy kúpiš Mercedes? ktorým ja, už som dva rozjeb. Na čo mne je Mercedes? Ja to so dočky. A na motorkách môžeme tak nevybehnúť, počuj, neč. No tak ale za lepšieho počasie. Hej, no, ja to, mm. že nie v decembri. Jed, ja. jedný krúpy s zagulierom mi stačili. Ja som bol v celku prekvapený, že si nedošiel dnes na motorku. <týk> Šokujúce. Ja sa mi, ale, budúci rok chcem ísť vlastne na Polsko. Som celé Polsko prejsť. Prečo? Lebo je to sranda, to je to Polsko. Tam možno s tebou ľudia rozprávajú, že smeješ. Aha. <týk> nemám Tež, že keď stačí. šukáš mieška, tak, tak, stačí. Tak. On fakt proste toto je toto. Chcem ísť bunkre. <tížií> Aj, tí je. Tí je... <tížií> tí je Ale krovom sa ani kúpil novú motorku, lebo táto už mi na troj trip po Polsku príde pomalá. už by som sa rád niekde z bodu a do bodu B. Ja, Ja jazdím na naháči. No, to ja, ja A takto začínajú tie nálepky, raz stačilo. Presne. Nie, ale, ale mal som, keď sme vyliezli v Slovínsku na Vršič, čo je tam ten najvyšší... Jak som volal Slovínsky najvyšší vrch? Vršič. Mm. ma to neprechvapuje. A, tam samé, vieš, proste Endura, veľké, akože tieto cestné motorky. Jasne, Češi sa pri nás pristavili, že Kámo, ty seš tady na naháči. Hm? Respekt. Respekt. <gül> <gül> tak hej, <laughs> ale mám tri saportné vozidla. <laughs> ja by som išiel, no, trošku sa. Lebo to, to, to trošem, že... Tady... No, to už bolo motorkových debat, nikoho to nezaujíma. Dobre, Teško, aj, vy si debatujte o svojich tajmerkách. Hovoríš ty. Hej, tak fungujú podcasty. Ja podkaste. mám presne takú košu, ak máš na sebe na motorku. Len je horčicovo čierna. Nemáš presne takú, lebo moja z hory. Ty máš nehorľavú. Na kevlarovú. No. Neviem, či toto je neho nie ne- nehorľavá, ale... Nemám takých nepreteľov, aby som chodil v kevlarovom oblečení. <laughs> Neprestrelný. Ešte stále zatiaľ Slovensko. Toto ešte je taká klasická, ktorú si berieš na koncert Nirvány Revival. Presne tak. Oni raz za rok ožijú a vtedy si beriem toto košelo. lebo zima mi je. Normálne, že toto je košela, ktorú som si dal dneska v panike na Mikinu, lebo mi bola zima. Tak som doma ešte spanikaril a medzi Mikinu a Bondom som si dal toto košelu. Nepomáha to veľa, ale proste som panikáril. Ja, to, ja sa tak oblekam veľmi inštinktívne. V podstate po ceste z obývačky ku dverám si len beriem tie kusy oblečenia, ktoré tam nájdem. Ja už toto neviem, čo som si zvykol, lebo ja teraz, keď idem von, tak tým, že bývam v dome, tak ja si otvorím dvere, vieš, tak nafilujem si teplotu a oblečiem sa. Ale keby som mal, že zbehnúť 4 poschodia, aby som sa nafiloval a 4 vybehnúť a ja potom 4 oblečení zberú, tak mám pít. Mám... Pre, preto, majú, preto má väčšina bytov balkón. Mám balkón. Mm. Máš balkón, a si vylezieš na cigú, ale... zistíš, že... Balkon mm -hmm. Balkón je, tak situácia. väčšinou 10 metrov vyššie, tam máš úplne inú teplotu. Že, že ako... na prízemí. Ani nie. Aj, dobre. Bože, ostupeň určite. Isto. No tak možno v, takých tých vežiach ja, 30 plus poschodí. Keď, keď ale... bývaš v Skyparku, alebo kde To sa myslím netýka. Podaj mi kľubko zna... Rozmýšľam, že ja na Silvestra si budem tuto Bratislave normálne. Aj my rozmýšľame ináč. No tam není žiadne vinko iné. Je tam ešte kúsok. Dobre, tu máš. Podaj to prosím, tak teda ako praviť, My rozmýšľame, že ho robíme na dome. Mne sa zdá, že ma Simča s Teom pozvali, ale nie som si istý. Ale... Asi tu však sa budeme baliť. Však ja za 3 dny po, po Silvestrii odletam. Ja som ja povedal, budem baliť, tak, tak... Kam lietaš? Uh, ďakujem. do, do Abu Dhabi idem tam budeme 3 dny a potom ideme ďalej. A my teraz nejaké robíme že podcast, alebo sa klábosíme? Klábosíme, no však toto je náš podcast. Ja, ja napíšem mám... o ničom knihu. Prečo by som mal? Neviem, ja len tak, akože, že... Niektorí ľudia, keď, keď idú niekam na dovolenku, tak napíšu knihu. Ale tak v ja napíše, Juka napíše. Všetci vieme, že ak niekto z nás dvoch, tak Ivka určite napíše knihu. Ale ja v januári im na dovolenku staré nedem písať knihu. Nie. Nie. Idú sa dva týždne. Chcel som. Ale majú zavrať. Čo budeme s Frankom hrať? Keď z nebude, nebu urobiť nebu kým neurobíme z tejto druhej, ktorá je dvakrát taká dlhá ako tá prvá. Ale nejdem z toho robiť audio, zatiaľ mám písť. No, uvidíme, že či sa to ešte bude vôbec predávať a keď to bude mať nejaký zmysel, tak potom sa budeme rozprávať druhé druhej audioknihe. Ale fakt som zvedavý, že aký, aký potenciál majú audioknihy na Slovensku, čo sa týka ne nejakého zárobku. Abo výtlaku. A to isté chcem teraz urobiť, že, že Zanzibar vydám po novom roku aj ako e-book. Len aby som videl, že ako rýchlo to bude na úložto. Vlastne úložto už teraz skončilo, nie? Práve včera. Á, oh, prečo? Ale to neskončilo. Skončilo, to nie. Neskončilo akurát, že máš prístup iba k súborom, ktoré si ty sám nahral. Á. Čiže máš, sa skončilo. Či, čo je máš malo, to ako cloud, ako Dropbox. Hej, abo... Ale napríklad, nie práve že. Lebo nevieš poslať niekomu link na ten súbor. Nevieš. Aha. Vieš no, no, to Je to výhoda aj Google disku, uh -huh. že ja vám zazdieľam nejakú vec. Áno. Že nikdy som na to neklikal Že som zvedavý, že ako to uložito vyrieši, lebo vlastne to je jediná výhoda toho, prečo by si niečo dával na cloud, aby si to mohol rýchlo niekomu poslať. Uh -huh. Za tých 6 rokov, čo mi to ľudia začali, za 5 rokov, čo spolupracujeme, Frank, som ani raz neklikol na to, čo niekto urobil. Že aha, toto je súbor v mojom, šuš, šu, šu, urob toto, aby si mohol šuzu. Šu, šu. A nikdy to nebolo ani treba vlastne. Určite si Nie, zatiaľ len raz. Určite si to spravil, lebo som ti už posielal pár vecí, ktoré si ja podol ty u seba. Možno raz. Týždenne. Po, popri tom, ako si študoval finštinu. Hej. Všetky tieto klaudy, to je také otrasné. Prečo už sa nedá znova... Že mi proste pošli ten súbor. no pretože tie súbory majú 30 giga. Tak vymyslíme to, nech sa po, pošto usb USBčku, ty vole. No. <laughs> Toto je to, no vlastne, i, e všetko je vlastne, e-maily všetko je, vieš, úplne, že do, do 15 mega. <laughs> ale čo? Ja už ani ale... ani neviem teraz, že čo všetko je so všetkým prepojené, vieš? Všetko so všetkým. Všetko sa tam, váš, ja in, Google účet v maili ti príde, že tvoj Apple Space ti aj iba, že proste... Ja neviem, čo mám teraz. kde mi dochádza priestor? V telefóne prišli ste mi mailom poslať to, že mi dochádza v telefóne miesto na fotky, alebo vieš, že proste je to úplne... Takto sú tie služby prepojené. To ani nevieš, lebo keď vypadne Amazon Web Services, tak, tak strašne veľa vecí ide go ono. Minule vypadlo, tak nešiel chvíľku Discord, ty vole. Lebo tam niečo ukladajú, nejaké, mm. nejaké veci proste. A fakt, ako náhle vypadne Amazon Web Services, tak 80% internetového trafiku ide dole. Lebo všetci majú všetko tam. Mm. Takže tam treba zautočiť. A kde to je? Všade. Všade? Pil, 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 pil. Keď vlastne streláš do vzduchu, tak utočíš na Amazon Web Services. Áno. <laughs> Bojujem so žiarením 5G, veš? <laughs> Takže mne chodí tiež na mail to, že nejaký aj ten Google účet, potom nejaký ešte nejaký cloud, niečo OneDrive, to napríklad, ne, čo to neviem, čo je? To je Microsoft, nie? To je Microsoft. Hej, to je Microsoft. A to je čo? čo to, je, to je Windows? Máš ano. notebook. k Windowsu. Asi si sa to isté čo... Áno. Ono sa ti to vždy snaží nanútiť, ako nahoľe štartuješ počítač, že oh, dochádza vám a ty si v živote pomaly ani nepovolil. Mm -hmm. No, no vy to, že... no, lebo, no, no lebo on by default uh, zálohuje všetko, čo máš na ploche a keďže väčšina ľudí proste všetko hádže na plochu, tak potom má... Samozrejme, že na plochu. Kde in by si to hľadal? No, pek, pekne, pekne zaškatulkované co, na jednom z mojich štyroch diskov. Á, to má, no. nepovede. Je fuj hlustne nepozerať. To ja plaví. na Windowsackej ploche mám tento počítač a kôž. Ja mám akože v digitálnych veciach absolútny poriadok, ale proste akože pracovný stôl je Je tiež tak no, ty kokos a už je také, že... Tiež ty máte pracovné stoly? No jasné. No. Každý jeden z vás má ešte Prachu, to je teraz najhoršie, že zoberte konečne prečo poutierať prach z nich, pod nimi. Ako vyzerá tvoj pracovný stôl? Čo máš na pracovným? Ja hovorím, je na ňom veľa prachu. Veľmi veľa. Čo máme na pracovnom stole? No, začneme tým, že nazývať to pracovný stôl, je akože veľmi odvážne. Mám jednu stolovú dosku navrtanú medzi dva uh, IKEA a Kallax. Okay. A čo na nej mám <laughs> tak, tak mám na nej uh, dva monitory, zvukovku, uh -huh. uh, asi 30 káblov, rôznych koncoviek a dložok, no, knihy, zbytočné, som... proste <laughs> akože veci, ktoré som v istom momente potreboval k práci a keď splnili svoj účel, tak, tak boli zostali polože... na mieste. Tak zostali na mieste. <laughs> hm. Ale že to, to sa zíde. Ja nič nemám takýto, žiadny kocik. V mojom byte nemám... No a ja, či... ja som o musel bojovať. Ja je kedy žiadny... si naposledy použil počítač. Na niečo iné ako porno. Nie, ani na porno nepoužívaš počítač. Mm. Vôbec. Áno, jasne, že áno. Tak? Mm, vôbec. Sú to týždne asi, čo som bol na počítače, no. Týždne. Takže keď máš stolový počítač, tak sa v podstate nevyhneš pra pracovnej, pracovnému stolu. Lebo jasne, no. nie, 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 niekam to musí mm. Ja, ja zase a, úplne som v posledných rokoch sa rozhodol, že nebudem používať alebo teda nebudem pracovať na notebooku, lebo... Akože už nie sme najmladší a chrbát sa začínal ozývať, že by rád mal nejakú normálnu polohu o, pri práci a akože keď robíš že neviem to nejakú... Tak mať akokoľvek polohu chceš. No hej, a potom to dávaš na tyrannosaura. <tým> uh... Ja Samozrejš, veš, prinútiť. A, a zase aj toto je dobré, že keď... Ja, keď Na keď, keď kliky za každé písmeno. Keď, keď potrebuješ spraviť, ja neviem, úpravu textu alebo, alebo niečo takéto alebo, alebo prepísať, keď sme robili, nič sa nestalo, že v podstate pol knihy som musel prepísať do, do počítača. Tak keď som to robil na notebooku, tak to je také, že hoďka, potom ťa začne bolieť chrbát, alebo sa potrebuješ na zadku poškrabať, alebo no. niečo. A už keď si teda odložil ten notebook Očkej, a vstal... A to, to neprehnal nejakým ocerkom? Uh, akože, ja som z pdf akože ťahal Uh, to, to, čo som chcel a to, čo som nechcel, som tam, som tam neťahal. Lebo pri Leonovi si pamätám, a však to bolo, ježiš Maria, 12 rokov dozadu, keď sme, lebo to, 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 to bolo pekne. že tlačený scenár, Áno. ešte s tým, s tým liťackým, vieš, odporným písmom, mm -hmm. to vyzerá ako písací stroj, a to som naskenoval a prehnal nejakým motérkom a v tedajšej technológie spôsobili len to, že v podstate som to musel celé opravovať, lebo každé druhé písmeno bolo pokazané. Mm. Že možno by bolo rýchlejšie to naťukať úplne od začiatku dokonca sám. No a vtedy ha, sa ti stolný počítač že pracovný stôl hodí, lebo to je, to je také, že, že, sadneš si a to je, to je proste tvoj pracovný priestor. Tam sa nerobí žiadna somarina, kým, kým tam sedíš, mm -hmm. tak robíš, že nemáš problém sa pokryť. to všetko, všetko prácou. Uh -huh. Ale no počkaj, ale ty si, si pracovný stôl pri Leonovi rozšíril až na zem. No tak akože to, uh, pri, pri mnohých inscenáciách bol pracovný stôl celá izba. Máš to Papieriky? Tak akože... Uh... No, lebo ja som mu poslal niekedy v lete úpravu textu, že nech sa na to pozrie ako mm -hmm. dramaturg a dva týždne bolo ticho. Mm -hmm. Tak sa opýtam, že dostal si to, akože žiješ, čo sa deje. Aj. Prišla veľmi stručná odpoveď, ešte sa snažím zorientovať. No a to som mal vtedy rozložené po zemi, že na jednej strane originál text, čo uh -huh. bol 60 strán alebo koľko, na druhej strane úprava, čo bolo asi 30, a proste ja hľadal som. Uh -huh. Čiže čo je odkiaľ? Pekný. Kako? Ja nemám nič. Ja to, mám čo? To tiež jasný. Nemám, ja som stôl les. Som no, že ty nemáš svoju izbu. Fabulous. napríklad Všetky ja mám v našom dome svoju izbu, ktorá je iba moja. A v nej mám stôl, postel, a telku a PlayStation. No, proste prídeš do času, keď sa ti nechce robiť proste na gauči, to je niekoľko hodín. Keď robíš viac ako dve hodiny na gauči, tak je to pain. Jasné, mám svoju stoličku, svoj no, stôl. jasné Ja robím ja... 8 hodín denne v kresle. Mám ja mám cháze. svoje 2 m2, ktoré zdieľam s so obsom. A ja vlastne vzdelám som psom, ale je to môj pes, mám ho rád. A však ja mám svoj horát. Ale nie je tvoj. Tak nie je, tak, tak je zdieľaný. No. Čo je to za psík? A tak je to taký miešanec z útulku. Čo ulica dala? Neurčitej povej. Hej, hej. Baj, baj. Hej, to je taký klobáska malá, ale on je spiešťan. Takže nemôžeme počúvať doma hip-hop, lebo sa bojíme, že začne repovať. Hlavne mu nedávajte. Vždycky iba obojok. Iba textilne. Tak, tak, hej, pozor, lebo... Začne chodiť do Dubaja a nahrávať albumy. Alebo nahrá album s orchestrom a bude sa tváriť, že to nikto pred ním nikdy v živote nespravil. Orchester. To čo je toto, Krista? Mm. No to sme nepoužili ešte. No. Že to Beatles nenapadlo, že aspoň sláky do nejakého no? songu dať. Tak, také mm -hmm. kvarteto, no? možno, možno dve flautičky k tomu, na ktoré každý zabúda. Ja, áno, <hýk> musia byť. Čiže Orchester, Krista, Žána Valžána, a teraz povedz, neviem, čo som chcel. Dobre, ideme ďalej, ja si spomeniem. <laughs> ja si úplne po... Pravdepodobne nie. A to už je to smutné. <laughs> to je dobré. V a ty nespomeneš si. Pusť sme v tom veku, Pusť no, nevzpomenieš no nevzpomenieš keď dostaneš toto. výborný nápad na, na divadelnú hru a povieš si, že ráno to musím rozpracovať. A A, a, to, a to som <laughs> mal tak, ale ty, ty rekord v zabúdaní máš asi 7 sekúnd, myslím. Že. Oh, hej, no, hej, ale tak tam zase akože aj iné dôvody a látky pomohli <laughs> k tomu, aby som v momente, keď som vymyslel uh, inscenáciu, tak uh, kým som stihol dobehnúť Gondrovi a povedať mu, že čo som vymyslel, tak som zabudol. Tak som to mal zavolať. No nemohol, lebo to akurát bol ten workshop. <laughs> Jaký workshop? No, ten, ten Shakespeare. Ten, ten, Shakespeare. Ten, čo som ja, resuscitovali resuscitoval ja no. no. yeah. sa <laughs> Ježiš. dobrý workshop. No to bola hlavne dobrá party u Jasania, to bola tiež taká jedna zo štvrtka na, na neviem nie, kedy. Nie, to bolo... nie, to sme len večer, sme zatvorili, doska vtedy ešte nebola, nervózu sme zatvorili. Nervózu sme zatvorili. Potom vy ste sa zastavili ešte v tom bare povyše, tam na Zamockej, čo bol, tam ste kúpili fľašu vína. Ano. A išli sme hore k a ešte sme hrali tekena. Ano. A ja o polnoci som sa zdvihol, že chlapci, neviem Je... ako vy, ale o 8 ráno ja mám nástup na Vršemo, takže ja idem spíkať Lebo máte workshop s so stredoškolákmi. So stredoškolákmi. O Shakespeareovi, áno. O Shakespeareovi. A že ja sa teda idem trošku vyspať a vy buďte slušní chlapci. No potom som došiel do školy na tú 8 a o 9. mala prísť tá stredná škola. Ano. akurát, že oni prišli o 8. <laughs> tak ich naše manažerky veľmi slušne poprosili, nech sa idú poprechádzať, alebo čo, lebo že my sme s nimi naozaj nerátali, proste o hodinu skorej. Mm -hmm. A celá tá hodina bola namiesto nejakej produktívnej prípravy venovaná tomu, že zistíte niekto, akým spôsobom je možné Jasania zobudiť a dopraviť sem do budovy, lebo to má proste <laughs> <takže> dramaturgický seminár. Áno, <laughs> a spôsob zobudenia Jasania bol, že volali mne. A ja som áno, co do okolností, som ležal na posteli vedľa jasania. No homo? No homo. Že, nie. Nebuď homofobný. Že Gabo, a hovorím, že áno, že tu je, a už nie je to nejaká manažérka, vieš, ja som ich nikdy nepoznal tie manažérky. A žno no, že čo, že... Vieš, ne, ja som si vedľa, jednu zobral, aj tak ju nepoznám. Ne, hovor. ja. A hovorím, že hej, je. No tak ho prosím ťa zobudlo, pretože to... Ale, ale tomu predchádzalo to, že my sme najskôr zobudili nejakú manažerku, ktorá bývala dve zastávky od Jasania. Áno. Lebo ani jednému z vás sme sa nevedeli dovolať. Nie, nie, na teba sme nemali číslo. Tak. No Jasanovi sme sa nevedeli dovolať, tak sme zobudili ju, nech ide proste na tú Martinengovu k mm -hmm. a nech skúsi mu zazvoniť alebo čo. Lenže samozrejme, keďže to bol byť na vnájme, tak on tam nemal svoje meno. Meno, hej. A My sme to... nikto netušili, že <laughs> Ktorý zvonček, zvonček by to mal byť. Tak skúsila, bolo to na prvom poschodí, tak skúsila mu hádzať kamienky do okna, no, tak to samozrejme v takom stave absolútne nie. Bez ničoho. Tak cez troch Ďalších ľudí sme zistili číslo na gaba. Áno. A že Gabo, nie si náhodou z jasadňom? má. Tak ho prosím ťa, zobúď a pošli do školy, lebo už tu má pol hodinu byť. A to si povedal, tak som ho zobudil ty si sa postavil, jak si bol vlastne v rifliach ho všetkom, ty sa so takto zobral si ten sprej, zavolal si taxík, tak si sa so nastrikal tým sprejom a povedal, keď budeš odchádzať, tak zamkni. <laughs> <Ty šiel>. Zabuchni. Zabuchni, <laughs> ja <Ty> odišiel si. <laughs> no, tak v takomto stave sme pre stredoškolákov robili A ja som vás potom vlastne na obec som prišiel za vami, som vás tam našiel, jak tam one. Popíjate aj Tu kolu z toho automatu, čo bolo na chodbe. Ty, jo, to boli zlaté časy, čo? Čo sa ti nepačí? Nie, jasné. Ale nezopakoval a, by som. Ale nie, absolútne by som to nezopakoval vôbec. Starýlo. nie, som rád, že som to zažil. To ale... Nie v tomto veku. Tak, tak no akože... Takže znovu mať tých 20, tak... A možno zrobiť yeah. divadlo v podstate bez toho, že si najskôr musíš zohnať peniaze a, a... A hercov a, a všetko dokopy. Ale Her, že ti jak? to v podstate takto, takto strčí nejak, nejaká mm. uspanovizeň. Ešte ani práva nepotrebuješ vlastne. No. Lebo si na akademickej pôde. A môžeš robiť čo len, čo, čo, chce. A čo, len čo len chceš. Čo len chceš. A teraz to tak nefunguje v tvojom zamestnaní, ktoré máš? Absolutne to tak nefunguje. Povedz, ak to funguje, ľudko. No, to je... Tak pr prvé, čo keď chceš robiť nejakú inscenáciu, Stam je, že si, že si musíš Zohnať peniaze. Na to, aby si si zohnal peniaze, máme fond na podporu umenia, kde sú... Pu, ešte chvíľu. Ešte chvíľu, ktorý má proste výzvy, hej, tak musí, musí byť otvorená výzva, hej, napríklad na uvedenie novej inscenácie. a ty vypíšeš v podstate projekt, alebo teda projektové tlačivo. Aj tak ako keby, že ideš stavať most, hej, alebo diálnicu, tak takéto lajstro, ktoré proste absolútne neberie ohľad na to, že mm. ty si nejaký umelec, nie, ty si proste projektový manažér a vyplň to. Okay. Čo, čo v podstate znamená, že tú inscenáciu, ktorú len ty máš tak nejak v hlave zhruba, že čo by si chcel, tak oni chcú, aby si presne popísal, že ako to chceš. Mm -hmm. Ale môžeš klamať. No no, no on u... Oni sú takí oni, ľudia. Oni, no... sme sa rozhodli, že to bude vyzera inak. Hm? Akože oni s tým tak trošku aj rátajú, že ja no, že, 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 že veci, veci sa budú meniť, ale v podstate to tlačivo je navrhnuté tak. to ja? potom už je na komisii, že, že ako ak nie napríklad, že hey, informácie, ktoré od teba chcú sú sú tak podrobné v niektorých veciach, že ako keby si už hodnotil existujúcu inscenáciu. No. Že máš napríklad rozpočet hej, a ty, ty nevieš, aká bude scéna alebo proste kostýmy, vieš, možno si v polovici skúšobného procesu povieš, že tak tu by sa mi hodil prevlek pre toho herca, ale ty si to do toho grantu nenapísal, takže nemáš tie peniaze na to. Takže potom uh -huh. rozmýšľaš, že ja neviem, tak si spravím hudbu sám a tým pádom peniaze, ktoré boli na, na hudobníka presunieme na na niečo iné a tam sa potom zase to musíš volať a vybavovať, aby, aby to bolo inak. Ja toto našťastie, toto za mňa vždy robil niekto iný, lebo akože Keby sa so, keby no to, to mám že to, robiť to, ja, to, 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 tak ja nedokončím nič. Mňa tak, na to škola nepripravila. Toto to, to je to, čo hovorím, že, že vlastne teda si to ty, si začal na začiatku, že ty chceš robiť teda predstavenie a už teraz momentálne ste už dvojčlený tým, lebo máš druhého človeka, máš ktorý ti pomôže s týmto lajstrom no. a s týmto projektom. Čiže už ste dvaja, čo chcete robiť o mene. Vypísal si zatiaľ to lajstro. No. A, a potom čakáš, že či ti to vôbec schvália. Čakáte. Čakáte, Aj. pardon. Uh, no a ak, ak ti to schvália tak ti to nikdy neschvália v plnej výške takže potom sa zase sadne k tomu rozpočtu a hľadá sa že kde sa ušetrí Hej, väčšinou sa šetrí na honorároch väčšinou pre tých, ktorí to lajstro vypisovali lebo však ako uh, nebudem volať hercov za 5,50 aby, aby hrali radšej si ja pekne budem robiť trojmesačnú prípravu a trojmesačné skúšanie za v priemere asi euro 50 na hodinu uh -huh. A um, na no toto, toto sa teda uh, dorieši, pošle sa aktualizovaný rozpočet, oni ti ho schvália a teraz sa konečne môže pristúpiť k tomu, že ideme to reálne robiť. Ak ešte nemáš dohodnutých hercov, obvolávaš hercov. Ak máš dohodnutých hercov, hercov nemusíš menovať zle. Je dobre, keď menuješ. Je dobre, je, je dobre, keď menuješ. Pýtajú sa na to, pýtajú Aha, sa je. na to obsadenie, ale potom z praktických dôvodov je, že zistí, že dobre, ty si si chystal niečo, povedzme, na november, ale tá výzva sa to schvalovanie komisiou proste trvalo dlho. A Čo padom... sa nestáva? to sa stáva, trvalo dlho, tak ty zistíš, že OK, konečne dobre, vieme, že či vôbec môžeme robiť tú inscenáciu, alebo nemôžeme a koľko máme na ňu peňazí. A vtedy obvoláš tých hercov, s ktorými si sa bavil predtým a oni, joj, vieš, ale ono to je o 4 mesiace a ja som si myslel, že keď už sa neuzýva, že už z toho nič nebude, tak som medzičasom zobral proste seriál ja na to nemám čas. Však jasne. Však to je všetko je pre mene, až do premiéry je všetko pre no. ja. Takže obvolávaš hercov, že či majú čas a či sú ochotní za novú zníženú sumu mhm. to naskúšať. A No a potom skúšaš samozrejme, kedy sa dá, čo znamená, že hľadaš medzery medzi natáčaniami a hraním v kamenných divadlách a podobne. V konečnom dôsledku si rád, ak, ak skúšaš 2-3 krát do týždňa po 3 hodiny. A nakoniec, vždy, vždy, keď sa stane nejaký problém, a ktorý, ktorý treba riešiť a ktorého riešenie stojí nejaké peniaze, tak zase zháňaš, že kde... kde kde, z, čo, z čoho ešte vieš ubrať a, a potom príde uh, deň premiéry a ty si povieš, že uh, chvála pánu bohu, že to mám konečne za sebou, ja už toto nikdy v živote nechcem robiť, no a keď sa po premiérovej žúrke ráno zobudíš, tak začneš rozmýšľať nad tým, že čo budeš robiť ďalšie. No dobre, lenže tak to není iba od premiéry ku premiére vieš, to akože to divadlo, keď už do toho sa dá čas, tak by sa malo hrávať pravidelnejšie. To, tá inscenácia by sa mala hrať potom častejšie. Aké sú potom ďalšie možnosti, keď napríklad, že je to divadlo, ktoré je na tej umeleckej 66 strane zákona a vlastne je viac menej už dopredu jasné, že aj keď bolo z toho FPUčka a celé toto, takže veľmi asi nebude nikdy schopné si zapletiť samo na seba na vstupnom. nemáš no, mne nikdy. Takže je nejaký mechanizmus na podporu aj toho, že my to chceme ešte ostať hrať. Ty môžeš aj do, dávaš to do toho projektu, ty, ty môžeš aj do vlastne projektu pre pre uvedenie môžeš tuším tak to je to, si... to, to, sa, to sa mení z roka na rok. To sa mení z roka na rok. Zo začiatku FPU vlastne... My sme mali malo... 5 na to, čo sme s Vojčičkom skúsili. Počkaj, ale to sú dva granty. Okay. Lebo na začiatku bolo, že iba na uvedenie a reprízy, mm -hmm. to už je tvoj problém. Teraz je to už, že uvedenie plus 3 reprízy. A ak An. to chceš reprízovať aj ďalej, čo väčšinou chceš, tak momentálne pravidla sú, že na to je iný grant, iná výzva, v inom čase, inokedy sa to rieši. Uh, nie, rieši sa to v tom istom čase. To, áno, rieši áno, taj, áno, kvícine, na, na, na to, som, to som povedal zle. S tým, že momentálne je ale obmedzenie, nesmú to byť veci staršie ako 3 roky. Ak máš štvorročnú inscenáciu, my ti už nepodporíme... Uh, Rek, ježi, čo čo, bol, čo mhm. bolo super vzhľadom na roky 2020 až 2022, kedy sa mhm. veľmi hrať te dalo. Čiže úplne nové urobené veci 2 roky stáli... Áno. Ty si ich no. obnovil a už nedostaneš prachy na ich No my sme teraz nedávno zdernierovali uh, pána Kve, ktorý robil Robohorniak v Tichu a no podľa mňa to sa hralo takže do 15 krát. Uh -huh. Ale muselo to ísť von, pretože vlastne už to nemôžeš dať. To je zase, že prevádzkový grant pre divadlo. Tam si môžeš dávať veci ako obnovu techniky, reprízovanie uh -huh. uh, a také, takéto veci, ktoré súvisia vlastne s prevádzkou divadla. A zase tam platí, že ty si proste vyrozpočtuješ, že, že čo chceš ten rok robiť, podáš si to, oni ti to ak máš šťastie schvália, samozrejme nie v plnej výške, čiže potom hľadáš, že, že z čoho sa seká, a preto uh, moja vysnívaná obnova zvukového parku sa odkladá už 3 roky. <súdňa> a ty si tam vlastne, ja... okrem toho, že tam režiruješ, tak si tam zamestnanec na... Plný úvezok? No to je ďalšia vec, že ty z grantových peňazí nemôžeš robiť TPP. Takže ja som len na zmluvách, ja môžem prísť o svoje živobytie zo dňa na deň, ale uh, najlepší spôsob, ako šetriť na uh, prevádzke, je, že všetci robia všetko. Uh -huh takže som tam zvukár, človek, ktorý obvoláva, zháňa technikou, starám sa o web, ktorý momentálne prdol, takže sa vo voľnom čase učím robiť s WordPressom, aby som spravil novú stránku. Počas covid som dezinfikoval hajzle <rý> a potom to všetko... Tak to voláš divakov. A, a potom to všetkom... Staviaš scénu, treháš staviaš lístky, stávajú. ukladáš kabáty... No a proste... Je, je, jeden čas som, keď sme ešte mali bufet, tak vlastne som si pripravil, postavil scénu, pripravil zvuk, zbra, spravil s so hercami zbiehačku. Išiel do bufetu? Išiel do bufetu. ale, na pivo, ale, ale, ale pred, predávať. A... Mm potom odtrhal po to... lístky uh -huh. a potom si vyšiel tým rebríkom hore, hore do zvukárskej kabíny osvetlovačky. a, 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 a riadil predstavenie. <totipravenie> <predstavene>. Aby si <tipravenie> si potom proste spratal scénu, umil podlahu a tak ďalej. A, a potom to všetko, keď prídeš šest, domov... 7 sme uh -huh. a, a máš ešte náhodou nejakú energiu, tak vtedy sa venuješ tomu, že niečo kreatívne si pripraviť. Takže, takže áno, ako mať tak znovu 20 a ísť na školu, kde v podstate nemusíš celý jeden semester robiť absolútne nič, len, len sa venovať kreativite a, a, vlastne všetko ostatné ti zabezpečí nejaká inštitúcia, tak akože to by bol dream camp. Hej no, čiže lebo vy ste, aby sme ešte upresnili, lebo už toto párkrát padla, my vieme, o čom sa bavíme, ale nechaj divák a posluchač vie. Nie, nie, máme v ryti. Tak divadlo je ticho a spol, je to bývalé aha divadlo, a nachádza sa vlastne pod Národnou bankou Slovenska. Je to budova, že vedľa, trošku nižšie. Áno, na, na Školskej ulici. Áno, Z na 14. Tak, S tým, aby... že je to vlastne panelák, taký vysoký, ale dole má mať... miestne kultúrne centrum a v ňom pôsobí divadlo ticho aspoň. Tak. Ktorý má Kubo Branický, Branický áno, náš tiež spolužiak vlastne scenograf no. vyštudovaný aj s Mírkou Košickou. A Mírka je režisérka. Dramaturgia. Dramaturgi. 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 No respektíve vtedy to bolo, vtedy to bolo spolu. Jedno, vtedy to bolo, spolu. to bolo spolu. Jedno, vtedy to bolo spolu. Tam sa to líšilo len čo si reálne robil na tej inscenácii, ktorou si A to neviem, či ona už náhodou nestihla. Lebo teraz je to zase delené. Mírka myslím, že nestihla ešte delené. Ona, ona, je mladšia čo, o dva roky? Či je to, koľko je od nás? Áno. Od teba viac. o dva. Ja už... Nie, o, o, odo mňa o dva. Od teba ešte o dva? Že my sme nejak už končili... Nejak, keď ona, ale jeden. Áno, áno, ona bola prváčka, keď my sme boli piatáci. Tak ona to mohla stihnúť už. No, práve, práve to, že neviem. Ale čo som so sa teraz tak pýtal uh, ľudí, čo sú na škole, tak ono ten, uh, ten program študijný dramaturgické vyzerá celku zaujímavo, že tam proste navýmyšľali rôzne predmety, uh, znovu sa robia rozhlasovky. No... No ale za to môže Peco, lebo on má ten autorský seminár s nimi a tým, že on je v rozhlase, tak v podstate celé, celý, celý, tento obrovský projekt uh, uh, Fórum mladých autorov dal dokopy a ono to, to už funguje 8. 9. rokom. Výborne. No mali sme to mailinga vlastne pred dvoma mesiacmi takto, <laughs> pred mesiacom. <laughs> Takže už máme vzdelaného diváka. Už, už. Vlastne už sme to mali mašlo, už sme to mali mailinga, už nám chýba iba dacho. Aby sme si skompletizovali. To a čo, pecoj, Pokémonov? Ešte pecu. Hej, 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 no dra. Dramatúr. <laughs> Ale ty si tiež, a ne, že ty si z veľmi slavnej uh, divadelnej rodiny slovenskej. Musím na teba aj toto povyťahovať. Ako z nich otázka? No, že... Niečo, uh... to len tak povie. To je hej, u, hej. u Marcina. To je do, u Marcina, čo hej. To čo ty a ostá... no, čo, čo ty, ostá... ty ať? Na... Divadlo. No a zostane. <laughs> a ty iba si príko... nechal si ma vysieť riadne. Hey, že hey, už ideme či, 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 či len zvukovka. Či, či... Toto naozaj sa pýta... O, <laughs> dobre, Ujo, dobre, Ujo, dobre. Tak koľko vás je kaprali kolcov? No už len 6. Už len 6, hej. Vlastne kedy otec zomrel? V auguste. V auguste. Koko, no to, už, fakt no tak stres, dávno? No to so už je tak dávno. Oprimno sú tak dá, Koko, no to veľmi vlastne. Ten čas strašne beží. Hm. A ty máš ešte brata, ktorý je uh, dubbing, uh, uh, v uh, odkiaľ... Nová scéna. Nová scéna. Sestru, to je hlavne dubbing. Či... Uh, vieš, čo tá teraz robí v rozhlase? Fakt? Na... Víš, na... Víš, to Hej, hej Zuzza, Zuzza robí no, na to... detskej tvorbe. No.

Uh, do Dodrdu. Do drdu. Ale, ale drdu. No a uh, tiež, tam, tiež tam občas režíruje nejaké rozprávky a takto. A to, to sa z nás tak smiali, že vy si tam robíte úplný klan. Mm -hmm. že, že proste tá Zuza len, len samých rodinných príslušníkov volá. Čo toto má mm -hmm. byť? No, vieš čo, takto sa ťa spýtam. Uh, vieš, aké má na to Zuza rozpočet? šiel by si tam za EUR na hodin. Nie, že šiel by si tam za, za 10 EUR 3 hodiny nahrávať. Mm -hmm. rozprávku? Ne, čo si, čo tu... No, tak vidíš. No, tak vieš, len mne, keď gra zavolá, tak sa to tak blbšie odmieta, že... <tým> že, že Ondru, ale prosím ťa, pomôž mi trošku, vieš, že naozaj, že tam na to nemám veľa peniazy. Či to je Zuzá. Maťova uh, Maťová žena je tiež herečka, pôvodom z východu. Maťová žena, to je jak Bačová žena. <tým> Myška Medvecová, respektíve Medvecová-Kapralíková alebo Kapralíková-Medvecová, mm. neviem teraz, ako to presne funguje. Kapralíková je, mu, je prvé, mužské je prvé. Kapralíková-Medvecová. Ich dve deti už tiež v podstate sa, sa obtierajú o herectvo. Maťa Martinka krásne spieva, už má aj pár videoklipov. Myšo um, teraz začal chodiť na konzervu. A u vás to začalo kedy? Čo? To bol prvý Kapralík. Prvý kapralík bol Romančík, podľa mňa, lebo tí sú ešte starší. Sú ešte starší, ale, ale áno, otec, nebohý otec bol, bol vlastne prvý z kapralíkovského klanu a on sa príženil k Romančíkovcom. Mm -hmm. e, tam vlastne s prvou ženou mal Maťa a Zuzu a ona potom mala také veľmi netradičné ochorenie. Oťa, no, Áno, prosím. <laughs> <laughs> veľmi netradičné ochorenie obličiek a tiež tak akože v mladom veku zomrela a takto vlastne zanechala vdovca s dvoma deťmi a potom si sa zoznámil a spoznal s mojou mamou a mal teda ďalšie dve deti. Vy ste, no, fakt normálne, že klan, no. No, bolo nás sedem. My sme si tak robili srandu, že keď že traja kapralíkovci sa niekde stretli v Dabignovom štúdiu, tak uh, boli ľudia, že Ježiš Maria, koľko ich tu je? Jak koľko? Ani polovica. Ani polovica. <laughs> to, máš jak, to, máš, presne jak Gajšbergovci, Olhovci, to sú tiež ano, taký ano. klan, že? <laughs> Krista, že? To si pamätám, to sme ešte do letáckého písali. No, no, Korenčijovci tiež. Že, hej, no, tý, no, že, klan. že, už je tu celá rodina, takmer celá rodina Olhová, že naučte sa všetky deti vymenovať od Adama až po Evu, lebo oni fakt však... <laughs> Jak hadov, no. To už také, že u nás tiež Martíneša oni chodia ku 25. chodia Olhovci vždy ku, ku Svokrovi a aj celkovo sa tak straté stretávajú. Tak, tak? tak ja už som sa tak ne? naučil napríklad, že keď Svokra niekde zavraždí, že no a stretla som, že Olhovu. Ja sa nepýtam, ktorú. Vôbec. <laughs> Proste sa mi nepýtam. Normálne som zistil, že mi je to. Je mi Či Janu, Evu, jo. Hanu. No. Máriu alebo Terezu. no jo, jak hadou. No a potom sa ti stáva aj nie, že ťa nepustia do divadla, lebo keď povieš, že si kaprálik, tak, tak ti vrátnik nami, že ale ten tu už je. Ale, ale, nie ten, čo režiruje, som ten, čo hrá. No ale oni sú tu už dvaja. No a teraz si, teraz si úplne zničil celú historku. Ja už som to síce niekde rozprával, ale to bolo, to bolo, že skúšali sme na novej scéne v Volačo a to bola myslím, že úplne prvá vec, čo ja som v divadle robil, som mal 19 rokov a vtedy som tak behal, že medzi školou a tréningami tanečnými, vtedy sa mi ešte chcelo. A, a Tancoval skúšali... aj také, že spoločenské tance, súťača, hey, hey, toto, hey. Ne, toto. No ako decko ešte. Ale už na, na, na výške som s tým sekol, lebo už, hmm. už časovo to proste nevychádzalo. No ale vtedy som to ešte snažil no, to nejak aj. dolepiť, tak som chronicky všade meškal. Mm -hmm. A takto som vletel do služobného vchodu novej scény, čo je taká úzka chodbička, kukania vrátnika a mm -hmm. za ňou také presklené dvere, ktoré ale vždy boli otvorené. No len tým, že počas tohto skúšobného procesu sa akože vyskytlo tam nejaké kradnutie po šatniach, tak sa zaviedlo, že tie dvere sa budú zatvárať, zaviedla sa kniha návštev, musíš mm -hmm. sa zapísať a zároveň nastúpil nový vrátnik, ktorý nikoho nepoznal. A ja som mal, že mám dve minúty na to aby som vbehol do divadla, vybehol na druhé poschodie, dal sa do tréningového úboru a bol 9.00 na jazd. To už bolo nestihnutelné samo o sebe. Hmm. Tak som on tak preletel, ja som toto vôbec nevedel, zalomcoval tými dverami, že čo to, to je, že môžete Stojte, kto vy ste? <tínsky> Dobrý den, kapralík, že pohle, ponáhľam sa na To Tony, ste vy? <tínsky> a tak presvedčenie to povedal, <tínsky> že ja na štvrt sekundy som naozaj začal mať existenčnú neistotu, <tínsky> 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 že kto ja som. Ale potom dodal, ten už tu je. Mm -hmm. No to bude Martin Kapralik, to je môj brat, on tam hrá tiež, že, že, že môžem že ja som, no ale oni už sú tu dvaja. <laughs> a v tej chvíli si povie, že ja som vám nechcel vysvetľovať, že koľko vlastne Kapralik je, no, ale, a, a toto, ale vieš, to už... to to v okolnosti mám tu rodostrom vytlačený, lebo už mám tento problém dosť času. Vtedy musíš povedať je znova, no vidíte, to je není ani polovica. Takže, no, <laughs> ma, kurva, Tak ale keď máš 19 rokov, sa trošku inak rozprávaš s ľuďmi... Hej, to ešte vratník, novým... vieš to. Vratník je najdôležitejší. Ale to je? Je, všade, jasne, vratník. Je, však ešte aj na škole. Aj, aj, aj pani Katka, aj pani Helenka, keď si bol s nimi kamarát, ano, všetko, sa dalo. všetko sa dalo. Všetko sa dalo. A keď si s nimi nebol kamarát... Ja som bol takto vždy kamarát viacej na mladosti s tými vratničkami, lebo tam som ja nebýval, nemal preukaz, ja potreboval sa všade dostať. Takže ja si... <laughs> To podľa mňa nikto nejak sa ja, to žena volá. Sladké naliel. A najväčšia ne, sranda bola, že, že my sme už boli po škole a teba ešte stále vrátničky na mladosti. Ja občas dodnes. Že ešte je tam jedna taká, čo ona vlastne aj najnieskôr nastúpila aj bola z nich najmladšia tak tá ešte bežne, že prídem, uh, idem do Omegy, alebo do sú niečo, tak ona ešte, že minulé dokonca ma pustila s Martým, s obsom a pustila na, na čo, čo sa, není šanca, že vôbec, ešte aj kameru tam má a hovorím, že môžem s obsom, že na chvíľku len odnesiem nejaké veci. No, ja nemoj, tak som ho takto dvihol, <sík> že keď ja mo, moju rýšavúku... <sík> no chodte, ale rýchlo. <sík> tak ale, keď sa na teba Korgi pozrie, tak to sa... To... Áno, áno, áno. Bez... Kúpil som mu dneska prasa ako hráčku. Mali v tak, tak, tú... A, a krohka, kres... krohka, keď ju stlačí. toto aj uh, náš pes má a vždy, vždy, keď sa do nej takto pustí a začne ju hryzť, tak mu vrajím, že, že by ste nerob, to je bratovražda. Hej, máte takého? <laughs> On vydáva také divné zvuky, keď, keď ňucha, alebo tým, že je to proste asi pajcnutý nejaký jazvečík, tak proste mm. uh, chodiť s hlavou pri zemi a, hey. a ňuchať mm -hmm. je najväčšia zábava. A, tak, tak, proste, že, že, keď sa mu tam niečo dostane, tak on si proste kýchne, alebo ja neviem, čo to je za zvuk, ale znie to, ako keby krochkal. <laughs> Ježiš, toto by malo byť za test. že skrižeš francúzského buldočka a jazvečíka. Že psa, ktorý uh, strašne rád ňucha, a psa, ale, ktorý, ale, ktorý nevie dýchať. Nemá na to dýchacie cesty, aby to robil. Že on chodil... Oh, non -stop. Ale podľa mňa toto by už bolo, že, že, že na, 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 petu. Len hovorím. Ale podľa mňa... Možnosti tam sú. Že je, ale teraz si zober, že preťahol by sa mu ten ňufak ako ja alebo by ho mal tak naopak, vieš. Dole, dole, presne tak. Oh, brú, by mal ten inštinkt, že fakt musím nechať celý život. Som polovník. Ale nedokážem. ty si polovník. To... Tak pozrieš na toho biliona, že ty si polovník. On môj, víš. Uh, ale tým pádom môže ísť na ministerstvo životného prostredia. Áno, tým pádom. <laughs> ale, to, ale to je ináč super na týchto akože bytových alebo interiérových psoch, čo máš proste ako... Nie, ako, nie, na nich nie je super ako, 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 proste nejakého miláčika, že, že ty máš loveckého psa, ale on vlastne nikdy nemá možnosť zistiť to že on je polovný pes. A on len tak tuší, že sú veci, ktoré ho baví. Nie len jazveček, ale proste poznám ľudí, čo majú ja neviem, že vajmarského stava. A sa potom čudujú, že majú proste, ja neviem, ohryzené stoly alebo roztrhané nábytky. Lebo ten pes tak niekde vzadu on vie, že že že, že, jeho predkovia, keď trhali, tak boli za to proste pochválení. Kámo, videl som teraz videa, ako, čo je ten wolf dog, čo je normálne, že vlk. Je, že, je vlk. Je to geneticky, to není pes, je to vlk. Má ešte niečo viac ako ČSVčko? No a hej, hej, a majú to normálne, že proste to typek mal a že dobehol ku nemu, ne, väčšina psov, že fakt 90% reakcia bola taká, že dobehli ku nemu, že hej, ty čo si? A okamžite sa Sorry prost... brachu sorry brácho. Ale že úplne zmetený, <coughs> úplne zmetený proste, že okamžitá dominancia, a oni sa nepohnú tie vlky. On proste, len <coughs> stojí ale len tak zostane, nechá sa očúchať všetko. Každý jeden fakt, či vlčiak, či doga, <coughs> bol tam doberman, každý jeden iba že ahoj, ahoj, ouf. Pane? ne. A normálne úplne, absolútne proste, že zmetený. Úplne zmetený. Lebo proste to vyzerá ako pes, zvonia to kúsok, dojdeš k tomu a zisti, že to je iný živočišný druh. Mm -hmm. Proste ten, right. ten tvoj král. Ten fakt tvoj real. Úplne, a to je taká halos vlastne. Že aj taký, že bol agresívny, fakt taký Doberman. Mega agresívny, štekal, štekal, type ho pustil, dobehol a, že, a predtým, ak by išiel kusnúť, iba že mm -hmm. oh shit! A normálne len <laughs> kroky dozadu a za majiteľa sa schovať. A ten vlog len stál nekývo chlostom, nič, ani nekokoľvek nič. Absolutne stojk. Masaker. Ja Ne, psovité zvieratka nikdy nejak nelákali, ale keď už, tak by som chcel, že tibetskú líšku. To je čo? To je líška, ktorá vyzerá ako detská kresba líšky a zároveň má pohľad, ktorý je tak judgmental, ako keby ťa odsudzovala tá líška. To je kup to je úplne, počúvaj, ty môj, nikto z mňou tak, Ernest vie ak Šimon, keď sme mali ešte Šimona, tak ten vedel, ten si ma vedel vyčíhať, keď som prišiel o tretie ráno na e domov a ešte boli otvorené dvere, tak ten sa na mňa vedel pozerať pohľadom, že čo ty socká, kedy sa so chodí domov. No a Marty už, už to tiež chytá, že to sú také judgemental pohľady, že dovidenia. A tam ešte je proste na tej tibetskej líške strašne vtipné to, že ona má obrovskú hlavu, ale maličké očička. Že to je fakt také, že len na veľkej hlave proste len také malé očka, tak to sa na teba pozerajú celý čas. ona nemá veľkú hlavu, ona má len oči veľké. Nie, to, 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 to má také ako keby hrivu, no. Mne teraz, ak sledujem strašne veľa korgačov a tak, tak mi začína hádzať rôzne tie alternatívne kanály, lebo už asi som vyčepal všetkých korgiov, tak teraz mi ukazuje... Čo, chemtrail? Nie, fenekov. Áno, fenek, fenekov. Ó, to je tiež tak masakrálne pekné. Ja nechci žiadnu líšku. Malú hoď, puštú líšku obrovského ušiska. Hoci, aké nočné zviera je proste pain. To nechceš. To je úplne... Je, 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 no. Yeah, yeah. Akože akokoľvek si žurokový, akokoľvek sa tvárieš, akože väčšinu času chceš spať v noci. <laughs> Fakt, akože štatisticky na rok to vyjde tak, že väčšinu noci chceš spať. Nie proste počúvať, ak ty niečo je vere. A čo, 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 si blázan. Však ja som mal činčilu, ste pamätáš šerinku? No. Stačilo mi... Však, a vt... ja som si kvôli tebe zobral túto uh, mikinu. Ďakujem. <laughs> to bol mm, môj potkan. Potkan, áno, áno. No, šerinka činčila, akože bolo to najlepšie a zároveň absolútne, že najhoršie rozhodnotie. Ona celú noc proste je takto s tým pletivom. A potom tak, ešte osmáka si mal, ne? Taký malý väzeň. Nie, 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 už to, už som potom sa vykašľal na cicáce. Ja som stále osmáka. A... Uh, trnka má osmaky, nie? Trnka kúpil osmáky, no. No, on má osmaky. Okrem toho, že má 17 akvárií. A ešte oné. A tak má... to je taká fotrovská vec, ja tiež sa teším. Osmak degu. Taká myšo, myšové verička. taký lodavec stromovo, stromový konárový. Vyzerá, vyzerá kengura. Veľa chodí po pušti a skáče. Je to podobné. Mm. Ja som mal piesko to je tiež také to, podobné. čo má Á, no, nohy ako kengura? No, skoro, nie, akože, ale tak skáču, majú také väčšie odrážky. Majú peči, pies, pieskomily majú také silné zadné nohy. majú ešte silnejšie kúsoček. Trošičku viacej ich majú tak. No? Ale nie je to úplne kengura. Akože pieskomil reálne ako vie meter vysoko vyskočiť. Ježi, zi, to je jasne, takéto maličké jasne. zviera. Čože? A ty si to mal v takom malom Terárku, či jak sa to nazýva? Takom 100-litrovom. Tak on neskáče, keď vie, že tam proste má strop. On není celý deň. Na budúcu to ide. Ale že ty si im nedal ani možnosť. Nie, ja som pravidelne ich púšťal, ale musím pod dozorom, že nech si pobehajú, lebo oni akože sú zároveň strašne zvedavé a zároveň strašne bojazné. Áno. Čiže to je také, že niečo zaujímavé sa udeje, tak on vykúkne spod gauča a zálezie nazpäť. Just a ne, ty neurobiš vôbec nič, in. nepohneš sa, ono znova vykúkne a znova za, za, za. A jak ja. si spod toho gauča potom dostával? Vieš čo, oni väčšinou, väčšinou potom už sa unavia, lebo prestane ich to baviť a, a chcú niečo iné ja, ísť prehľadať. Ja, normálne ideme, že po hľade a po týchto základných veciach, že my spod máte tu ano, a ano, ano. tu sa vrátite sa pekne sami. Hej. Hm? Pamätám si, keď toho. Cušina uh, kradla orechy a schovala ich možkovi do ponožky v skrini. Ona si robila hnezdočka, jasné? No. Ona mala 6-7 miesteček... Podej prosím ťa, Vinočko. Ona mala 6-7 týchto miestečiek... Normálne po, po, po intráku a tam si chodil a schoval to podkančeky robia, proste robíš si zásobičku. No? A je to, no, to najväčš väčšina najväč hlodavcov. Najväčšia hľadavcov. Akurát to je... bol podkanček, tak bola fakt strašne civilizovaná. Bola úplne cute Pri tom, a bola veľmi smutná. A hlavne, či to bol tvoj hľadavček, čiže bol dohulený väčšinou. Však sušina. No. no, no pre mňa najvtipnejšie bolo to, že proste po intra ti beha potkan a, mm -hmm. a celé poschodie vie, že to je v poriadku. to je v poriadku, <laughs> že to, to <ty> potkan. <laughs> a to ani som, že nikomu nič nehovoril, alebo tak, to proste sa stalo. Nikto sa nenašiel, kto by bol. Že bože, treba ho utretiť, alebo tak. Kubo, ale to bolo vo ŠMU. Je... A to tam žila Kavašová, proste, a, a, a Zuzá všetky tieto babi. A všetko bolo poriadku úplne. Kubo, vo ŠMU. Ja. Ty niečo urobíš, prejdeš takto jednu chodbu a niekto sa ťa na to už pýta. Áno, áno, alebo už má... Verziu, ktorá je trikrát taká prehnaná, ako ta, no, to, čo si reálne urobil, lebo kým to stihlo prísť, tak už to nabralo svoje gule, samozrejme. Už, už to neboli štyri vodky, už to boli dve flaše, vieš, a už to ide takto. Alebo kaprálik drzo odmietol proste Leona hrať v novej budove, ale to, že 4 mesiace sa snažil, aby to rozchodil, to už mm -hmm. zabudli. Mm -hmm. Ja sa ja teším, to... jak syn bude, tak to a bude mu všetko kupovať, vieš. Lenže no, chcem potkanať, ješ, jasne. Hmm? Do, vieš, že nebudem, vieš, u nás bolo, že no a, mne, a nie, potom... No ja to, stará, to a potom... Nie, ja dosť to tu o to treba. A musíš sa o to, ja sa chcem potrebať, oh, jasné pádem. Hmm? chcem akvárium, hej, už mega čakám, kedy ho budem mať konečne a ja. Sme dvaja, máme tlak na mamu, tak poďme. A, ži, a, a Chceme akvárium. No ja chcem teraz založiť akvárium, ale... A... Do záložné? Daj vodu. Nie, akože, no tak... A... Nemôžem s prezident... rybičkami doniesť ja viem, že nemôžem, však ja som mal už pred tým akvárium. Už si to skúšal. Len riešime, ne? momentálne riešime <tínsť> to, <tínsť> že, Ešte že, žijú teta. <tínsť> že, že, máme tak malý byt, že vlastne kam ho dať a aké veľké si vieme dovoliť. Tak Sú ako sme... akože nanoscapy a tieto veci dajú sa prekrásne veci urobiť však, na 20x20. Môj, brat má, uh, akože má tam síce tuším gubky alebo neonky, nie som si teraz tam ja Ale proste také malé akvárko, ale on tam spravil presne, že uh, niekde si našiel na nete, že je tento uh, aquascaping, aquascaping a že chcel len spraviť vlastne ja, len, len rastliny. A nič nemusí žiť. Hm? Nič vôbec. Ale vyzerá to prekrásne. Veď sú ja, robí malý preto... Stonehenge, všetky veci úplne, že och. Chcem vidieť. Čo? Ja Aquarkov, tak ja sa neviem, jak spraví. Jo, aj takto. Ja. Ja, ja, znamená, ja, čo ja sa sa rád pozerám na rybičky, aj drahá sa rada pozerá na rybičky a ja, ja to neviem robiť, to a asi budem samovi volať. Na to že... bol taký oný, nie? Na ja bavili, uh, šetriš obrazovky kedysi, že ti chodili rybičky. Na pavuky ma veľmi bavili. Fakt, že akože chov pavukov, to bolo, že to ma veľmi bavilo. Kebyže není drobec vlastne a není to jedovaté pre neho, tak by som ich mal stále ešte. To je, že veľká prdol. Je to ešte oveľa menej náročnejšie rybičky. Fakt, to nemá žiadnu. Sú tak staráš sa o kamene. Nič im netreba. Vôbec nič im netreba proste. A sú prekrásne a tiež majú veľmi veľa správanie. Vieš, že to môže sledovať. Fakt, že máš 20x20 cm skla, ktorý je výrez proste ako keby džungľa, Ale nie je to 2D, hej, je to 3D. Jo, oni tam žijú všetko. Lebo 20x20, vieš, že máš jedno sklo, tam máš preparát, hej, mikroskopom to budeš pozerať. Žije pavúk. Kože, tie pavúky ma veľmi bavili. Pavúky boli, že mega ale nemôžem ich teraz chovať for legal reasons, takže rozmýšľam, že rybičky budú ďalšia vec, jo? Ja. Takže rybičky si je super akvár, akože... Keby som už keď tak, tak som nejaké morské. Také, čo vlastne už má svoj ekosystém, sa nemusí, že sa ani starať nemusíš. To sa musí starať, to je strašné. Ale na to by človek potreboval vlastné bývanie, ideálne domov, domového typu, aby, aby nestával morské akvárko niekomu na, na strope v podstate. Ano. Keď sa stanú nehody, tak sú strašne smiešné. No, no a ja to si asi ľudia, čo robia v umení a, a si asi nikdy nebudú môcť dovoliť. Tak potom opačne, že vykopať jamu na záhrade, vieš, a kojka pre, a čo také. Viem sa práve, že a tiež ako som objavil ten aquascaping, tak to, to som si povedal, že toto je asi cesta, že, jo, že, ja, že mal, malé akvárko, nezmysl. veľmi pekne spravené, pár nejakých proste týchto miní. Nejakých... A keď sa zapozeráš, tak aj tak ti to zhltne ten celý no? svet, to je kukátko, mm. vieš, to je... Nepotrebuješ obrovskú baňu a vieš, fakt Ešte pôvodne brat mal v tom akvarku len, že tie krevetky, Áno. tie, tie, tie maličke, a to je proste, tiež si povieš, že čo, na čo sa budeš pozerať, na všetko. Oni sú úžasné. Mm. A oni sú strašne farebné, pokiaľ sa nevyšukajú a potom už druhá generácia sa narodí všetci sme nedí. Je to úplná to tak. Jak sa môže modrá a žltá sa vyšukajú a že hnedá? hej. 90% mladých sú hnedé. <laughs> tak to je proste. <laughs> Boli farebné na generáciu jedno. A ty si mal rybu, nie? Mal som, mal som rybu. No. Sejang Chen Rena. Hej, hej, hej. Oh. <laughs> ty ale, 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 už ako, ako ďaleko do spomienok si <laughs> A Gabo dneska začal svoj deň tým, že nelutoval to, že není v posteli a nepozerá kakávko či čo. Seriózne vážne. Lutoval? No. Že, Takže ne, že oné, nie, lebo upravil k- oni. Kubo, že, že, skoro som stával, nie? ako že on skorej. Ja hovorím, že to je jedno, je ešte sobota, že mal by som sedieť doma papať krupicu a pozerať kuká a piť kakávko, vieš. No, tak. Kábo dneska regresol už do 4 rokov, takže hey, no. Povede. no, Miško, Riber. Ryba? No, no tak mal, ryba. Mal, mal, som, mal som rybu, dostal som na nejaké narodky alebo čo to bolo, pre, od brata. Si si akvárko. A akvárko som dostal. A akvárko si dostal. No tak... No a teraz... No a teraz vieš si asi predstaviť, ako človek, ktorý dostane akvárko a, a čo žil ja životne, akvárko vrobiť. nemalo a nevie čo s tým, tak nedopadlo to úplne najlepšie, ale mal som v ňom jednu o, zlatú rybičku závojnatku Uh -huh. uh, lebo viac sa tam nezmestilo. A hlavne, keď som videl, aký bordel to robí, tak, uh, tak som si povedal, že to žiadnej rybe nespravím, že k tomuto proste generátoru uh, amoniaku uh, hodím ešte nejakého ďalšieho živého tvora. Ale žil mi celku dlho a to ešte, to bolo také, že ja som došiel do Zverimexu, že, že chcel by som proste nejakú rybku a... No proste pozerám na, na hen toho, on mal jednu plutvičku, nejakú okusanú alebo také mm -hmm. niečo. A, a som si povedal, že tak, tak ho zachránim pred tým. A ono bolo úplne taký, že maličky, všetky ostatné okolo neho boli obrovské, že, že on je očividne ten, ktorý je šikanovaný, tak som sa tak akože zľutoval nad ním. A potom sťahovanie neprežil, no ako to už rybičky zvyknú. že presťahuješ sa dva dní alebo tri dní bolo dobré a potom už som ho len našiel Brúškom hore. Oddychovať. Mm. Spinkov. Spink no čo, končíme? Ježdbu hej, mali by sme končiť. Do no dva a pol hodiny. Hej. No dobre, tak musíme končiť, čteniatka, túto našu veľmi festívnu epizódu. Tak a čo ešte? Vian vianočná, vianočná, hej, no. Chápeš, my sme mali šreja, potom sme mali gizku o teraz týchto dvoch. Čo, ani jedlo, ani kuchárskú knižku, <súdňujú> či čo robia? Neoveriteľne. No divadlo vám sem neviem doniesť. No, no jo. Ale vedeli by sme vás doniesť do divadla. To je pravda. No a čo tak, aspoň pozvite, alebo čo, kedy hráte najbližšie no, No keďže je 24. December, tak na január ešte nemáme program. Tak čo, tak ticho a spoleská? Ticho a spoleská. To je najbezpečnejšie. A... Ak chcete vidieť moje inscenácie, tak v programe hľadajte odpoveď na všetko, alebo nič sa nestalo. Nič sa ja nestalo ma, ja, to sú dve rôzne. Hej? Á, ja, áno, ja, ja mám rád takéto absolútne uh, názvy. Mm -hmm. uh, ale kľudne aj na, na, na nejaké iné. Uh, ja tam takmer na 100% budem uh, za zvukárským pultom <laughs> uh, na Nintendo Switch sa hradí Diablo 3. A, teba, a ty hráš tak, alebo teba sa dá niekde vidieť? Vieš čo, no momentálne iba tie kozlietka rodinné, čo máme, lebo mm -hmm. to, no to tiež bola vec, ktorá, ja, ja nemám veľmi dobrý vzťah k deťom a k detskej tvorbe. Mm -hmm. A tým pádom veľmi rád od toho dávam ruky preč. Takže keď si moja rodina vymyslela, že budú robiť rodinnú rozprávku kozlietka a vlk, tak... Uh, som bol veľmi rád, že mňa na to neoslovili. Až kým mi nezavolal brácho, že počuj, že akože my si to viac menej urobíme sami, ale tak možno raz, dvakrát, keby si prišiel, tak akože tak režisersky na to pozrieť a možno mm -hmm. dať pár pripomienok, že to, no, dobre, tak môžem. O týždeň na to mi volá, no tak v pondelok je prvá čítačka. <laughs> Čo znamená, že aha, ja to mám vlastne urobiť úplne celé. Takže som to zrežíroval, ono sa to zahralo, Pôvodne to malo byť do dokonca. Uh -huh. Tak som si myslel, že toto ma prestane To nejaká eventovka? Áno, či... áno. Uh -huh. Ale potom sa to udomácnilo v Olimpíji na novej scéne, takže to tam bolo treba prenášať a nasvietiť, takže sa mi to znova vrátilo. Ja môžem, dobre, tak vám to teda túto prichystám a už ma to viac nebude otravovať. A potom si brácho teda dochramal koleno, takže 4 mesiace nemohol robiť nejaké fyzicky náročnejšie uh -huh. veci. Takže 4 mesiace som za neho zaskakoval vlka potom jeho syn, môj syn. Ale to si vychytal ešte tú dobrú úlohu, keď nenávidíš detského diváka, tak je ešte, že... Vlgie je super a ešte my, my ho máme tak, že vlk je extrémne tupý, takže nemusíš ani hrať IQ. Mm -hmm. To je veľmi, veľmi pohodlná postava. Uh, potom, potom synovca prestali na strednej škole púšťať na uh, cez týždeň na doobedné predstavenie, na ktoré ale zase vždy chodí nejaká škôlka alebo niečo. Takže som hral druhé kozliatku za neho. Potom raz Martinke bolo zle, takže aj tretie kozliatko som si struhol, No a teraz mi príschol rozprávač. A z Bo toho okay. už sa nevízujem lebo, lebo to bol otec. Aha. Takže ale okrem, tejto veci momentálne mňa nikde vidieť a, a, uh, ja dúfam, že sa to zmení, <laughs> ale nič nie je v tejto chvíli na stole, aj keď, no, niečo závisí od FPU samozrejme, že či nám mm -hmm. dajú granty. A, ale celkom si užívam aj tie zákulisné role. Amen. E, Veľká strička? Tohto? Nie, aké chceš. Toto je malé. Toto je, toto je malé, toto príliš pláče. Malé, toto je príliš malé tričko. M. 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 L. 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 M. L. Dve L. Dve Nechceš motivať na Mko, aby ti zase bol Nie, vieš, ale Mka sú v pohode. Hmm. Ale dám ti Mko, ak chceš, ujdeš, budeš meniť. Takú. Dobre, no a zablážajte ľuďom k, ku krásnym narodinám Ježiša Krista, nášho pána spasiteľa a všetky tieto veci. Pripíjame. Aj, povedzte, niečo im povedzte nakoniec. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce a nech sa vám krásne ligocu gule na stromčekoch. No, bolo veľmi šovinistické, musím povedať. Tak ale... tým sme začali... On, tak, už, je, tým sme on už je, certifikovaný. To, to je akože... A ja som za certifikovaný homofób, takže... <laughs> Miško, tebe dávam Elko zjedz fašistu. Ďakujem. Tebe dávam MK Morské šteniatka, náš motorkársky gang. Oh. Ďakujeme krásne chlapci. Všetkoho dobrého, šťastné a veselé. Ešte túto hen fragilé na život, to je Nie, to, to, je iné e, kafe, šteš, to je horšie. To je, e, chceš radšej nejaký metal? Bolo nejaké iné kafe alebo niečo také? Áno, iné kafe. Uh, Vianoce, Vianoce, ako v Lani, tak ani na budúce. Teba dneska mňa možno zajtra chytí infark šťastné a veselé. S inou melódiou samozrejme. No. Poďme, Aha. bratia, do betle. To je tu blatanka. Už to vypni, Frank, ja vidím stále číselka.